Keby si ochutnal vanilku v takom stave, akom je, tak povieš, že to je akože niečo úplne veľmi hnusné. Ale keď už k tomu pridáš trošku cukru, tak zrazu to je, že... Okay. Ale tak je pravda, že my vlastne na Slovensku používame veľa toho vanilínu, čo sa vlastne produkuje z tej bobrej rytine, či z čoho. Hej, teraz zošeli, čoho sa to dá už z bobrej rytine, no. Fakt. No, on tam má nejakú žlázu. Hej, dá sa aj z... Teraz pod novom som videl nejaké štúdie, že dokonca aj z plastu to vedia už nejakým spôsobom vybrať. To jo, to sa mi páči. Hej. Bobria rytina, keď sa dostaneme pri bobrej rytine. Ahoj vážený divák alebo poslucháč, práve si pustil Luživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme Buy Me a Coffee. Ďakujeme vám veľmi pekne. Chvíľku, keď to sedíš, tak niekedy je to v poriadku, celé mesiace je to úplne, že bez akýchkoľvek problémov. A potom zrazu, že stačí jedno natáčanie, keď ja neviem, že si o centimetr bližšie. Alebo Frank to nastaví o jednu tú šabličku viacej. A odpálí mi nome celú stranu takto hlavy, že ucho, ale cítim to, že tá trubica, čo ti spája uško a celú túto sánku, tak to normálne cítim, že to ma bolí. Bolí ma proste žuť, hocičo. To som mal tak rok. Fakt? Každý deň flektor, no. A všetko vyzeralo OK, vieš, a potom som išiel zubárovi, všetko máte dobre. Išiel som druhému, dobre. A na dovolenke sme boli, ja si tak v noci som si tak zaškrípal zubami, praskol mi zub, ktorý zvonku, znútra vyzeral dobre a niekde bol zapálený. No a nebolo to nikde vidieť, vieš, aká haluška. Štyria lekári mi to vyberali von. Už mi som musel podpísať papiere, že takú injekciu mi idú dať, že... Na vlastné riziko. No. Dostanete také drogy, že tu nám to podpíšte. Lebo... No, musel som mi to podpísať, že už to je tak veľa na mňa, aj keďže mám 120 kg, ale že bohužiaľ. Takú injekciu vám ideme dať, že keď musíte podpísať, že keď dojdu policajti, že ste ju našli na zemi. Že to není. To sú tieto. Sám ste si upichli. Do zuba. Je to mizeria, je to normálna mizeria celý tento náš život a akože dneska to bude podľa mňa veľmi sťažovacia epizóda sa, lebo ale pozriem nie. Sa na nás. Ty si bol týždeň chorý, čo hovoríš? Pohode. A ja som mal teraz také problémy, Gabo ti povie, Gabo ma posielal k doktorovi. Hej no. Čo je, že je to môj kamarát, hej, ale reálne, že je to jeden z najposlednejších ľudí, ktorý v živote by som stavil peniaze, že bude sa o moje dobro starať a povie, že ty choď ako jedinec, choď k doktorovi. Ach, bože. Dobre, poďme na to, ne? 3, 2, 1. Čaute, ahojte, šteniatka. Vítajte pri ďalšej epizóde Luživčák podcastu. Veľmi, veľmi dôležité veci, ktoré robíme pre dobro ľudstva. Ja a môj kamarát, tuto Gabko, ktorému záleží na mojom životnom stave. Minimálne, aby som žil, hej, to je to. No a máme tu dneska veľmi špeciálneho hostia. Lebo je to... Medveď Jogi. Skoro. Teraz by sa mal počiť tú zvučku z toho seriálne. Ty, Jogiber. Vieš čo, ja som ináč akože Robo, ale každý ma volá Jogi. No bo ja súkromí, ty hovorím Jogi. Bavili sme sa s Frankim, Franky, že Jogi mi volá. Hej, včera mi písal, že ako sa volám vlastne. Hej, bravo, akože on je vygoogliť veľa, ale že vygoogliť tvoje meno. Hey. Bolo, ja že... som ho našiel, len som sa potreboval overiť. Hej. Už to je znak slabosti, Frank. Šikov. Už to je znak slabosti. Každý je Jogi, volá mi hociaký kuchár. Čau Jogi, máš toto, prosím. Ja ťa volám Jogi. Tak, reálne proste ťa volám Jogi. Dobre mi to zapadlo, že není som ďaleko od neho. A Jogi robí čo? Jogi robí korenie, ak som dobre pochopil. Hej. Ježiš, áno, no dobre, tak urobí klasicky. Áno, normálne mu povedz, čo to je za človeka a čo sa budeme dneska rozprávať. Minule som to vyčítal, mali sme tu Rastia Ilieva a od začiatku našu pus sme išli s tým, že on si robil srandu, prečo sme ho tak zavolali až neskoro a my sme išli s tým, že každý vlastne, čo operujeme, tak vie, o kom sa bavíme. A keď som išiel domov, tak som bol taký, že... Podľa mňa dosť veľa ľudí, nevie, kto to povedal. Čiže nie, poďme byť zodpovední v rámci našeho podcastu, aj keď tu máme kamaráta. Áno, Jogiho sme si zavolali kvôli tomu, že je to najväčší maník na korenia, akého poznám, a je to presne jedno z tých postihnutých detí, ktoré zlepšujú svet pre nás ostatných. Vieš čo? Sú proste tí šialení kavičkári, ktorí si potrebujú kávu mlieť len na špeciálnom kameni, ktorý bol pri špeciálnom potoku a taká káva musí byť pražená na proste presne na lakeť teplotu. Alebo hocičo. Potom sú tie deti, čo robia
kváskové chleby, keď to začalo. Naháňali divoké kvásky v Alpách. Áno, po stromoch. Pašovali to ty vole v ponožkách dole a proste hociaké varianty. Ako Mikol. No, ale hoci ako proste šialene robia títo ľudia takéto veci, tak postupne vlastne to dobro padá na nás dole, obyčajný plebs, ktorý proste len stojí vonku. Áno, že dal by som si kávu k cige. Vieš, alebo hoci čo. Áno, áno. A ty si takýto maniak pre mňa áno. Na korenie. My zase takto si chodíme za korením, hej, no. A pre niekoho, to je, aj pre tých samotných ľudí, kam veľakrát ideme, sme my tam akože rarita. Že ja som sa došiel dojsť pozrieť na neho stromy, ktoré rastú okolo jeho chatrče niekde. Mhm. Takže veľakrát to nechápu, že z druhého konca sveta niekto priletí sa pozrieť na to, čo on má na záhrade. Ale tak hej, akože už začínajú oni tam tak trošku to chápať, že áno, že u nás není bežné, že rastie nám korenie niekde doma v záhrade pri plote. A nie v takej kvalite hlavne, aké sú veľakrát tie korenia, o ktorých sa bavíme. Ale zase nepreháňa sa to tak, jak rozprávaš, áno, s tými kávami, že u kávy je to už naozaj niekedy také trošku psycho. S korením to není až také. Ja, hej, dobre, ale ja hlasujem za úplne najväčšie psycho. Akože pokiaľ na to neovplyvňuje, pokiaľ ja nedojdem niekde, neobjednám si kávu a chlap povie, že za 2 týždne ju to budeš mať vykvapkanú. Dobre, okej. Okay. Vtedy sa taký, že... A Starbucks, nemáš niekde, ja to seriem, hey, kávo. Zalej Nesku. Hej, vyrastal som na Nescafe 3 v jednom zaliate studenou vodou na atri, ako z vodovodu, takouto, čo mala kúsky v sebe. Bo také, nebol čas. Biele kúsky z toho vnútra, modré z toho proste. Není problém. A tu si. A tu, že aj pohode, úplne. Pohode. Ale plne, samozrejme... Nie, že by mal akože pevnú stolicu, to sa nedá nie, povedať. Dobra, nie, zanechalo to určite veľmi trvalé a nevľudné následky na mojom tele. Ale pokiaľ sa to niekde robí len tak a len kvôli tomu, aby stále sa niekde experimentovalo a hľadalo sa čo najlepšie, tak ako ľudstvo som za. Treba nám to. To je isté ako v počítačoch, to je isté ako v autách. Všade niekde treba nejakého šialenca, ktorý niekde na nejakej solnej pláni, ty vole, v Alabame dosiahne 390 km za hodinu. A tebe to je na nič. Ale ten formulatím si z toho vezme niečo a tebe sa to bude lepšie pozerať. Mm-hmm. A o 20 rokov to bude mať možno tvoje auto v základnej výbave. Áno, čak, ale takto isto, jak je s kávou, že je nejaká nadmorská výška, je nejaká lokalita a tak ďalej. Toto isté je aj v korení. Čiže pokiaľ je tam nejaká dobrá nadmorská výška, dobrá pôda, napríklad Andaliman, čo sme dávali do vášho korenia. Dobre, stále tu sa rozprávame o čiernom koreni. Nie, teraz akože tak všeobecne. No, veď to, tak musíš všeobecne nám prednáškovať nás. Bavíme sa v podstate o tej poličke v Tesku. Čiže celé korenie. Pod názvom korenie, nie celé korenie, to je niečo iné. Celé korenie je jak nové korenie, až mlepne. Takže, ale o celej tej poličke a možno aj niečo viac, čo vlastne nenájdeš. Áno, za chvíľu u nás bude korenie na všetko. Ja keď idem veľakrát do obchodu, že ak máš korenie na fašírku. Korenie, grilovacie, áno, na víno, presne, na punč. Že máte celé korenie a ten predávač iba. To celé. Je korenie. Dobre, Feri. Tak ale toto sú väčšinou korenia, ktoré sú pestované takzvanom priemyselnom meradle. Niekoľko tisíc tón sa pestuje tých korení. Nikomu nezáleží na tom, že aká je to kvalita korenia. Uh-huh. A čo všetko na to ide. Koľko trvá, hlavne kým sa dostane k nám na Slovensko to korenie. A je to možné? Napríklad čierne korenie je možné takto masovo? Není čierne korenie len proste divoké a veľmi ťažko sa klonuje? Nie. Také plantáže čierneho korenia. Čierne korenie je úplne bezproblémové a dá sa pestovať. Úplne v pohode. Dá sa pestovať úplne v pohode, ale ide hlavne teraz o to také tradičné pestovanie. Áno. Čiže na divoko, ak ty hovoríš, áno, čo si niekde videl, že jednoducho je to také divoké pestovanie. Treba si povedať, čierne korenie je parazit. Bavíme sa o pepre? Áno, áno. Obyčajné čierne guličky korenie. No, čierne korenie je parazit. Ak som dobre pochopil, áno, je. Rastie ako vlastne ako imeli, že ti omotá ti strom. Imeloň. Ale čierne korenie, to je to isté ako celé korenie. Ako, ten peper je vlastne iba jeden. Biele korenie, záleží, kedy ho pozbieraš, nie? Ak som to dobre pochopil. Áno. Lenže u nás sa trošku s tým akože tak hrajú, že aj to, čo ty vidíš, také, že veľmi pekné guličky v tej zmesi čierne, alebo zmesi farebného korenia, také rúžové, mm-hmm. tak to napríklad už nepochádza zo stromu piperníku. To je iné. Mm-hmm. To je za strom, ktorý je bližšie ku kešu, ale pasuje tam.
Ale chuťovo ja ho mám rád, mne chutí, nie je to žiadne. Vieš ma väčšurej test. Z toho botanického hľadiska. Čiže napríklad tam my píšeme na obali, že ľudia, ktorí sú alergicky na orechy, už by si mali dávať pozor pri tomto korení, lebo to není korenie. Že druhovo sme už bližšie pri orechu. Áno, áno. To sa musím priznať, je môj najobľúbenejší druh korenia. Čisté ružové korenie. To prekrásne. Gin tonic s ružovým korením. Hore, keď ti niekde nafrnkajú na one, ježiš, to je lepšie. Normálne, že to vonia, proste neviem. Ja mám rád veľmi ružové korenie. Aj na stejku mám najradšej ružové korenie, keď mi chrumka. Na tej krustičke. To sú moje najobľúbenejšie byť. Je, ono sa veľmi doplňa aj s pikantnými chuťami, napríklad tú ružové. Preto sa dáva k tomu čiernemu koreniu, ktoré bežne kúpime v obchode, lebo veľakrát to obchodové korenie, iba cítiš tú štiplavosť. Čiže necítiš chuť čierneho korenia, iba ťa niečo štípe a to veľa ľuďom, akože veľakrát im to stačí. Stačí, hej. A to ružové to tak zjemní, ono je také jemnučké a spolu sa tak doplňajú. Ale napríklad to červené korenie, čo hovorí Gabo, áno, existuje. Biele korenie je vlastne čierne korenie, ktoré mu padne oplodie a je z neho biele korenie. Potom máme zelené, ktoré je ešte nedozreté, čierne korenie. A potom je najvyššie štádium korenia, ktoré je červené. A to sú tie najkvalitnejšie bobulky. A to je vlastne čierne. To je čierne. Ale potom ešte je ešte červené. A to sú ešte, to je taký, jak by som to povedal, že medzi čiernym, alebo nad čiernym ešte je červené, ktoré dokáže dozrieť do červená. Ale aj ostane červené. Dobre. A nové korenie je... To je zase niečo úplne iné. Niečo iné. Úplne iné. To je úplne iná rastlina. Veď to tu frem nejako názorniť? Aby to mali jednoduchšie, lebo... Pre nás pár poslepých. A ja viem, aj som sa stratil kus. Musím sa priznať. Hej, červené korenie napríklad vie dozrieť do červená iba na niektorých častiach sveta to čierne korenie. To je napríklad Kampot. Je to napríklad ostrov Puchvok, Vietnam. Čiže to je zase... 40 km od Kampotu, nie je to nejak extra ďaleko. A tam vedia napríklad tieto korenia dozrieť do úplnej zrelosti, čiže červená farba. A hovorí sa Kampot, nie Kompot? Ja som vždy, že kompotské korenie. Ja to volám Kampot, takže... Boli babické, veš, Kompoty. Ja, akože, no. Tam tie trička predávajú. Ale napríklad na svete 602 čierneho korenia. No, toto poďme, to veš, že... Akože 602 tej... cudzopasnej rastliny, ktorá ti vie obehnúť strom a rodí trošku iné bobule pepru. A tak, jak ja to nechápem, alebo nie, že ja, ale my to nechápeme, že existuje 602 v nejakej guličke, oni nechápu presne toto, že ja im poviem, že my máme u nás 62 jablok. A čo, kde jablko je? Zelené, červené. Akože to je... Ale keď to vypálite, chutie rovnako. Hrozne. Nikto to nerobí kvôli chute. Nikto nepálí jablka kvôli chute. No. Ale zase tieto rozdiely potom sú v rôzne v tých chutiach. Vieš, že teraz máš korene zo Sri Lanky, ináč chutí. Máš korene z Indie, z ktorej časti Indie, ináč chutí. To čierne korene. Furt sa bavíme o tom istom. Máš korene z Madagaskaru, stále zase bude ináč chutiť. Takže je to také, je to zaujímavé, ale obsahuje viac oleja. Na toto presne to, že pri tej káve, že vplýva to podnebie, vplýva tá pôda a tak ďalej. Ale v neposlednom rade strašne vplýva na to aj ten spôsob toho pestovania toho korenia. Či počkajú, či dozrie, či ho budú chcieť skôr obrať a nejak akože ho dozrieť. Alebo je to, sú tam rôzne tie spôsoby, že nie, na toto pestovanie, ako by sa to malo robiť, ako by sa to nemalo robiť. A... ako to robí väčšina tých ľudí, to je... Mňa baví ten Andalimana, tieto divoké. To je sranda. No, tie divoké korenie sú... To vôbec nevyzerá korenie. Absolútne vôbec. Sú veľmi zvláštna kapitola vo svete korenie. Ja ich mám veľmi rád, my sme s tým začali. Je to vlastne korenie, ktoré rastie v Indonézii, okolo Sopečného jazera Toba. Zbiera ho kmeň, ktorý sa volajú Batakovia. Ich tam vyhnali, nevie sa presne odkiaľ. Všelijaké dohady sú, že odkiaľ tam prišli. Ale oni boli niekedy, neviem, pred niekoľko 100 rokmi, boli normálne ľudožrúti. Mm-hmm. Čiže oni normálne akože jedli ľudí a oni toto korenie, dá sa povedať, objavili. Oni ho zbierajú stále, ono sa nedá kultivovať, čiže nepestuje sa normálne. Nevieš, že... vypestuje. Čiže len nájsť divoký krík, alebo neviem, na čom to rastie a obrať to priamo. Takéto pichliače má asi. Aha, je to čo, bobula? Alebo čo? Hej, sú to bobulky. Ktoré neskôr prasknú, otvoria sa a, a ten vnútrašok vypadne. Ten není pre nás nejak chuťovo dôležitý. Ale tie bobulky s tými, oni sa zbierajú aj s takými stonkami. Vyzerá to ako veľmi zmenšenina lipového kvetu. Áno. No a vlastne toto korenie má veľmi krásnu citrusovú chuť. Čiže chutí jak citrón, limetka, mandarinka, pomaraň, všetko dokopy, keby si dal. Poď si plus... predstaviť, ak si to mi chlapa žereš. Nie, ale fakt, lebo to je ten príbeh.
to je ten príbeh. Je to divoké korenie, nedá sa kultivovať, ako ho oni používali vtedy na ľudí. To isté používaš ty. V rámci tej genetiky je to proste netknuté. To je geniálny príbeh. Áno, a ešte má takú vlastnosť, obsahuje jednu látku, ktorá vlastne ti spôsobí také mierne brnenie na jazyku. Tým pádom sa začne vyprodukovať viac slín a tebe viac začne chutiť to jedlo, ktoré... Mm-hmm, jasné. A je to naozaj pravda, ja som to vyskúšal veľa krát. Čak to je to isté, čo má Sichuan pepra. Áno, Sichuan to má, ale napríklad ten, ktorý je už teraz na vývoz po novom, je zbavený tohto. Tak? Oh, už ťažko sa dá zohnať Sichuan, ktorý má túto vlastnosť, ale zase napodobne... No, akože prečo? Že vyhrávali s tým kuchári nechcene súťaži ako s tajnou ingredienciou? Príliš silná zbraň v súboji s chuťou. Môže byť, akože neviem, nevieme prečo. Naslintal si do polievky. Ale jednoducho takto to robí. Ale akože furt sa dá kúpiť ten kvalitnejší Sichuan. A taktiež ho nahradil ho Timut, ktorý je vlastne taký jeho bratranec z Nepálu. Skoro takisto vyzerá. Aj veľmi podobne chutí a má stále túto vlastnosť, to brnenie na jazyku, takú dosilnú. Takže toto ho to nahradilo a funguje to super. A v týchto divokých korení akože naozaj je tá iná chuť. Je to niečo, čo nevieme opísať, no, ale keď to ochutnáš, tak ti to veľmi chutí. Vieš, je to už ako fyzická vec, je to pocit. Áno. A ty si začal s týmto, že prečo? Že ty si varil alebo riešil tieto veci a prišiel si do toho Lidlu, Kauflandu, whatever, že tu nemajú nič ne, dobré, že chcem svoje. Ešte ja som veľa som varil, ľúbim je, však to aj vidím. To aj ja. Takže toto je také dobré spojenie. A my sme si tak povedali s manželkou, že budeme trošku chodiť po svete, trošku budeme cestovať. A ja som si tak chodili sme si všelikde a ja som mal rád tam všeličo ochutnávať. A veľakrát som dostal nejakú vec a strašne mi to chutilo. A oni, že ale tam nevedia presne mi to preložiť, čo tam mi použili, aké korenie, keď som sa ich pýtal. Ale že môžeme mi to ukázať, tak mi to ukázal. Mm-hmm. A potom som poprosil toho sprievodcu, ktorý bol s nami, že toto by som chcel vidieť, kde to rastie. A že to je nič, to je u nás, je oné hrozno. Jasné, hej. Poďte, išli sme a už ma zobral niekde na nejakú farmu. Mm-hmm. Až to dospelo do takého štádia, že ja som už nehával niekde na hoteloch oblečenie, aby sa mi zmestilo dostať korenie do batožiny, aby som si mohol, ale to len pre seba, sám pre seba, že jednoducho mal som to rád. No a potom došiel COVID a všetko sa zavrelo, nedalo sa nikde ísť, mne sa korenie minulo, zrazu som si nevedel ochutiť jedlo, nechutilo mi to tak dobre ako s tým, tak som si objednal túto, čo boli také stránky, všelijaké známe, že dobré, kvalitné korenie, to sa nedalo ani porovnať s tým, čo som ja mal doma aj tak. Tak som začal, že trošku zo zahraničia. A to už bolo lepšie, ale furt to nebolo ono. Tak som oslovil tých, kde sme boli, nech mi dajú nejaké kontakty, že kde presne a čo a ako. A tak toto nejak začalo. Posielali mi vzorky, bolo to zrazu to, čo som chcel. Mm-hmm. A tak sme sa k tomu vracali, až z toho, keď už nebola, už bol taký tá najväčšia čas covidu za nami a každý prichádzal o prácu, prišiel som aj ja, takže skúsim toto. Tak sme spravili nejaký shop a pomaličky sme to začali rozbíjať. Tak to nedávno? Ja som si myslel, že už si zabehnutá storočná firma. Nie, fakt? Nie. Tak čože, teraz si ma veľmi prekvapil. Hey, a čo si robil predtým? Čo bolo tvoje zamestnanie? Vieš čo, ja som robil v IT, takže... Aha, klasické, kľud, vieš. Vždy to je taký priebeh, no tak sme si chodili proste po svete. A tak na to najprv musíme mať prachy, aby si chodil po svete. Presne, to je vždy ten príbeh. No, ale nie je to také drahé. Robili v IT, no. Nie je to také drahé, zase keď si porovnáš chod tuto niekde. No. Je to tak, no, tak je to tak. Povedz ja som si to vypočítal veľmi rýchlo, že 2 týždne all inclusive v Egypte ma vidú kurňa lacnejšie, ako byť kdekoľvek, v akýkoľvek podmienkach na Slovensku tie 2 týždne. Akože. Hej, a teraz ešte keď si zoberieš Áziu, vieš, kúpiš lacnú letenku, na trafíš, ideš tam a tam si vydržíš, pošak teraz si bol mesiac. No. Možno som bol mesiac, možno, hej. Neviem, priznávame to, hej, bol som, hej. A teraz si zober mesiac v Tatrách. No. Jak cudzinec. Predstav si mesiac v Tatrách ako cudzinec. Reálne, ako turista, tak ako my sme v Ázii. Lebo akože stále ja sa už tam, hráme sa, že sme homie z Jukov, ale vôbec nie. Hey. Nie si homie, si proste farang, navždy budeš farang. Bielý človek pre vás. Hej. A je to tak, je to normálna vec. Ale hej, akože tá... A plus, ja neviem, no... Ja už som to veľmikrát hovoril a ja som akože hrdý Slovák, alebo hoci čo toto. Ale tá Ázia je proste inde.
To je úplne iný svet. Tá, akože môžeš prísť do Ameriky, je to ha iné. Môžeš prísť do Španielska, je to to isté. Dojdeš hoci, kde to... Ale tá Ázia je proste fakt... To je, je to inde. Je to úplne iný svet. Oni vie, že tam bambusová dedina, ty kokos bez cesty, mám niekedy pocit, že je 100 rokov pred nami, mentálne. Mm-hmm. Proste, ale naozaj, reálne čisto, len ľudský. Proste tam je, že jedna z najzákladnejších vecí je, že si šťastný. Mal by si byť šťastný. Áno, že keď sa ich aj pýtaš tam a ja keď sa ich pýtam z tých farmárov. Prdeli, normálne, že niekedy jak Slovák na to kúkaš, že jak ti to... Jak ty môžeš byť šťastný? Hey, ty nemáš nič. No však veď preto. No dobre, áno, ale na druhej strane akože vidím, my že... My do toho moc vidíme. To je náš problém. On povedal, že živote by sa veľa, 90% z tých ľudí mi povedal, že živote by sa s nami nevymenilo. Život no, jasné. Jasné. Na čo? Tu máš na také, čo? Ty si plníš hlavu tak zbytočnými problémami, a ešte nie, že ty, ale ešte... Oni ti ich plnia. Jemu tam na tej farme je jedno, kto vládne tej krajine. Jemu záleží, či bude pršať, alebo nebude. Vieš, to tak, tak, či bude, voda nebude. Áno, voda, akurát jedinú vec, čo mi veľmi závideli, bolo to, že keď som povedal, že tu ideš na, v našej lokalite a 7 metrov natrčeš si tyč do zeme a máš vodu. A furt. Áno. Neveril mi. To je normálne. Cifi. Neexistuje toto. Tak, no, že... jasné. Veď to je presne, ak si... Môžeš mať zlánu, ak chceš. Áno. Ale tak vieš, akože studňa, tak oni majú studňu, ja neviem koľko. Ticho. No, to ako ťažko, vôbec. No, keď majú. A to akože, ja to mám, mám to tam strašne rád, je to môj, že asi jeden z najobľúbenejších pocitov, aj teraz, kámo, keď sme sa vrátili a prvýkrát sme išli do toho Abu Dhabi, tam som to nejako prežil, pristali sme na ten Phuket a z taxiku sme vyšli, išli sme z letiska, išli sme na taxík, išli sme na hotel, ja som Ilku nechal na hoteli rýchlo, len som zišiel dole a išiel som kúpiť len tak, že 10 metrov, je prvý nejaký nápoj, nejaké toto, proste ja som bol, že to je... To je neopísateľné proste. To je fakt, že Ázia je... A možno to má len tak, že zo pár ľudí z nás, vieš? Možno niektorí aj, takto, to... že Afrika je brutálny future. A za mňa ty kokos, tá Ázia, čo si... A veľa ľudí mi povie, že ak ste tam mohli vydržať a čo ste tam robili, ja som tam bol. A... Smutné, a... že tam živote, môžem byť dlhšie. V živote sa tam už nevrátim, akože mám aj takých známych, čo mi to povedali, že už jednoducho raz stačilo niekam tam do Ázie ísť. A tak áno, je to tak, no, tak niekomu, niekto to nie, nejak niekto... Vieš čo, ale keď tam ide akože na prvú dovolenku, tak je to ťažké, hej? Lebo ja som bol tiež na prvej, takže mimo civilizácie na Zanzibare. A tiež si musíš zvykať, že oh, že tu nemáš všade všetko, že aj tie záchody nejak vyzerajú a takéto veci. A potom, jak som bol Bolívia, Chile, Peru, tak už máš trošku iné, vieš, ten nároky. Už vieš, že dobre, toto není krajina, ako je naša, že je tu chudoba, je tu toto, je tu hento, je to veľké, nemáš tu všade tie služby, nemajú všade keramické misy na chudové sedátka, tak, takéto no, veci. Tak. Že už vieš, potom robiť tie kompromisy, už je tak trošku inak nastavený ideš. Hej. Ale rozumiem, že keď ješ prvýkrát do takejto krajiny, tak je to šok jak svinia. Ti spíš, ne, preč? Treba hneď si vybrať takú, kde bude najväčší šok. Áno, a potom už pôjdeš len lepšie. Hej, takže potom sa to dá nejak prežiť. Tak Bulharsko, no. Hej, no. Ty si mal ale možnosti ako itečkár, ty môžeš? Ty môžeš ísť? Ešte už to moc nerobím. A ja som skôr robil tie hardverové opravy. A, okay. Že ja som musel byť aj pri tom veľakrát. Ale mal som kolegov, ktorí mohli byť aj niekde na druhom konci sveta. Oni to potom celé len nastavovali. A... Takže áno, ale akože nechýba mi tá robota teraz. Hmm? No keď ak ťa uživí korenie, tak to je výborné. Vieš, ešte keď... zatiaľ nie, ale tak za chvíľku to už tak bude, dúfam. Hej. Sobý. Tak je to ťažké, vieš, že my predávame korenie, ktoré ty si vieš skúpiť do obchodu, ja neviem, za euro. Áno. A my ho máme za 5 euro. Vieš. Mm-hmm. Takže my vieme k tomu koreniu ti povedať všetko. Vieme, kto ho vypestoval, kedy ho oberali, ako ho pestovali, v akom štádiu dozretia bolo obraté, jakú má chuť, vieš, mm-hmm. a tak ďalej. Čiže tam sú rôzne tie aspekty toho korenia. Tak ono, takto povedzme otvorene, tvoji veľkí zákazníci sú reštaurácie, predpokladám. Ako každé jedno luxusné jedlová záležitosť, kebyže si otváram obchod s hľuzovkami, tak reálne asi moji najväčší zákazníci vždy budú reštaurácie, až potom jednotlivci. Keďže mám obchod s brutálnym vínom, predpokladám, že... My sme začali vlastne e-shop smerovať na ľudí, ktorí... Obyčajný populus? Áno, jasné. Ktorí radi varia,
majú radi dobré jedlo, vieš, a skúsili sme to a uchytilo sa to. Reštaurácie sme vôbec ani neoslovovali, naozaj akože. Nie ste tak ako Pepperfield, že majú na každom jednom, majú napis, že toto je zoznam na reštaurácii, ktoré s nami varia? Nie, nie, len nie. Aby sa... Ale akože už nad tým pracujeme. Ale tieto reštiky, ktoré máme, tak sami nás oslovili. A medzi tými našimi dobrými šéfkuchármi, na Slovensku máme naozaj top šéfkuchárov. A všetci sa poznajú navzájom. A oni sa poznajú, oni všetci to medzi sebou tak povedali. Všetci sa navštevujú, všetci si povedali. Jasné, Jogi má toto dobré, keď budeš potrebovať. Toto má Jogi dobré, toto. A zrazu máme naozaj, že dá sa povedať, tie také najlepšie reštiky asi, čo sú. A najlepší šéfkuchárov na Slovensku. To by som predpokladal. A aj tam sa to uchytilo. Keď varíš niekomu, nejakému papalašovi súkromnú večeru, niekde proste v baraku za 600 €, 700 €, tak proste nebudeš používať, vieš, korenie. Jasné, kotány. Hej, ale napríklad za toto asi môžeme my vďačiť Romanovi. On bol taký prvý náš klient, meso od Romana. Čo Roman? Jasné. Nepoznám. Nepoznám, že myslel som sa. on tak nás prvý oslovil, ešte keď sme neboli vôbec nejak dlho na trhu a dal si vyrobiť u nás nejaké pork zmesy. Pork rub, nie? A tak, ty mu robíš na pulled pork. Čierne korenie mu robíme a jednu sol, ktorú si vybral. A jednoducho on bol taký, čo sa nebál toho a skúsil to s nami a ide to doteraz a... Trošku nás tým asi aj posunul, spropagoval dopredu, takže... Znieš super chalan, musím ho spoznať. Hej, možno aj dobre varí. Hej. Aké je to problematické? Ty ma zavrete, hajzok. Hej, no to je pravda. Alebo nemá. Alebo nemá stejky, hej, no. Alebo francúzske zemiaky za 17 €. Ale stoja za to. Za 17 €? Hej, to kožto, neviem, čo by tie zemiaky museli robiť. Dobre. To som ešte nemal, akože mal som u neho veľa vecí. Napríklad stále hovorím, že burger, nech si tu každý hovorí, čo chce, tak u neho cheeseburger bol pre mňa najlepší burger, aký som bral. Jak sa tomu bránil, no. Že nikdy v živote nebudem mať hamburger. Cheeseburger, dokonca vyslovene on bol, nikdy on bol normálne, že pamätám si, vysadený proti cheeseburgerom. To prvú epizódu, keď to bol toto vravel, že ako náhle v hamburgeri je sír, už to nemá právo volať hamburger, to už je cheeseburger. Pôjde, zahojila sa mu jazva, čo si urobil v regáli a už mal dobre. Hej, a tak všade píšu, že teraz je burger. To ham už ani nevidíš, vieš. Ne. Všade majú burger. A jaké je to zložité dostať sem korenie? Lebo veď pravci to riešil cez koronu, predpokladám, že teda telefonicky a e-mailami od veľa ľudí, ktorí zjavne žijú Ježiši v krajinách, Kriste, kde civilizácia byť. Až tak nesiaha. Tam akože týždeň odpoveď, alebo mesiac je úplne pohode. No. To je úplne, a hlavne že... ešte tá byrokracia. To iba voleť, bracho. Hej. Si tam volával. Vieš čo, aj volával, aj sme si písali, ale celkovo ten prvý kontakt je taký najťažší, lebo voláš, nedvíha ten človek. Napíšeš mu niekde SMS-ku. Komunikuješ ako po anglicky? Hej. Väčšinou vedia všetci títo naši. Okay, aspoň tak. Hey. Ale ten telefonát je zložitý. Oni vedia po anglicky, ale telefonovať je nezerie. Vieš, keď povieš im, že chceš rozprávať po anglicky, tak nájde rýchlo niekoho z rodiny, kto vie. Lebo už napríklad deti vedia. Preto SMS-kovanie je úplne najlepšie. Potom nejaký WhatsApp. SMS-ka normálne, že som tu, som kde si, aké máš auto, ako vyzeráš. To, čo u nás normálne by si tou Šimkovičovou angličtinou zvládol hoci kde, tak tam normálne nerozumieš, to úplne mizerné. Hej, je to ťažké, no a potom nejaké maily a tak, ale akože mne stále iba to vadí, že strašne dlho trvá odpoveď. My sme to zvyknutí na niečo iné a tam zase funguje niečo úplne iné. Nejaký iný čas majú asi. Že týždeň odpoveď je úplne, že to je ešte, že... To je pravda, hej, oni, že... Hej, no. Ale, no. Teraz som odpovedal na event pred fakt, že mesiac a pol. Že nesedí mi to terminovo. Ja bude to až mají, že kedy, ale fakt mesiac a pol a jeba, že nesedí mi to terminovo. Či teda krásne memečko, ak mal typek print screen z iPhone a mal tam, že na Gmaili, že 20 000 pričených mailov, že thank you people for 20,000. Ježiš, koľko mám, ja to chcem vedieť. No a horšie je to, keď to už sa má prísť k nám, vieš. Teraz zrazu nevedia ti úplne poradiť naše úrady, ako, čo, kedy, vieš, či má k tomu byť vyslaný veterinár, nemá. A toto je veľmi ťažké, naozaj, že toto by sa mohlo trošku zlepšiť, lebo vždycky mi viac poradí špedičná služba, jak ten orgán, ktorý by to mal vedieť. Takže už ani sa nesnažím s nimi moc komunikovať a nevolám im, lebo nikdy mi nejak extra neporadili. Ale keď to poviem špeditérovi, že toto chceme teraz sem priniesť, dojde to za mesiac,
Mm-hmm. Tu máte k tomu HS kódy, to sú vlastne kódy, každé korenie alebo každá komodita má nejaký kód Sony. A on si to naštuduje, povie a spraví. My zaplatíme za to a jednoducho môžeme si korenie vyzdvihnúť s tým, že je všetko tak, jak má byť. Čaute šteniatka, ahojte. Vítajte v reklame, ktorú robíme my sami na seba. Áno. V našom podcaste, priamo. Máme Luživčáka live a smerujeme ku vám, bude to super, budeme natáčať s hosťom, budeme natáčať aj s vami, odpovedať na vaše otázky. Bude to veľmi parádna show naživo a veľmi sa na to tešíme. A bude to v týchto mestách, v týchto dátumoch. Takže 22. marca sme v Bratislave vo V-klube, 18. apríl Trenčín, 24. maj Košice a 14. jún Banská Bystrica. Tešíme sa na vás, vidíme sa tam. Áno, a lístky sú na standup.sk. Tak, internet.com. Koniec reklamy. Koľko toho asi tak chodí, že keď objednávaš jeden druh korenia, alebo objednávaš toho viacej akože od jedného farmára, že aký veľký balík si mám predstaviť, keď to ešte príde? Také malé palety. Si predstav chudák, ten celný čokel. Vieš čo, hľada drogy. Trčiniu fakt dotočil. Na týždeň voľno, šéfe. Na týždeň voľno, musím sa vynúchať. To je nemožné. Takže, tak, ale akože celkovo to trvá dosť rýchlo, pokiaľ to ide letecky, tak my to tu máme v Bratislave, ja neviem, možno za týždeň, od hocika ďal, dá sa povedať. Čiže tou loďou je to trošku horšie a tam to teraz vlastne sa aj predĺžuje kvôli tej vojne v Izraeli, že tie lode musia ísť nejak ďalej, aby sa ich náhodou niekto netrafil. A to sú kvôli tým piratom? Aj kvôli tomu, ale že vraj kvôli tomuto. No. Takže teraz akože budeme všetko riešiť letecky. My to nemáme tak veľa naozaj, že keď tí farmári si zoberieš, ktorých máme, tak nevyprodukuje viac ako 500 kg napríklad niektorého korenia. Mm-hmm. A my sme není jediní, kto ho kúpi. A kto ho chce, tak jednoducho my zoberieme možno 100 kg. Mm-hmm. A pošle nám to lietadlom. A má jasné, to ale to aj farmár si teda akože pýta za 500 kg, tak a keď je dopyt, tak si urobí cenu. Hej. Jasné, tam máme stále, máme každý rok, že Francúzi preplatia nás. Aha, a, čiže on normálne draží, hej? Á, už to je taká moderné, áno, dá, také moderné draženie. Tak je to fér, voči nemu, nie? Je to v rámci. Je, je, ale že môže my... si dať nálepku Aliancie zelené žabky. Hej, ale my napríklad sa snažíme vždycky im platiť viacej, ak chce, aj tak. Mm-hmm. Ale zase viem, že keď mu ja zaplatím viacej, tak nám to aj spravia tak, že ako chceme. Že to bude prebraté, výberové, spravia z toho ten najlepší výber, ostatné sa vyhodí. Alebo sa výber z rozná, výber z pepra. No to hej. Bobulový výber. A to je normálny systém, to akože... Je to tak, takže aj tie vanilky, ktoré máme z Madagaskaru, tak tam platíme napríklad, dá sa povedať, že skoro duplú cenu, jak je bežne cena. Bavíme sa o lusku, ale hej, aby si struku. To niekto... Čo? Lusk je po česky. A? Dobre, o struku. Takže vanilka je strukovina, to ja z toho tak prdím. To teraz strašne veľa vecí vysvetľuje, koľko ja vanilky skonzumujem. Ja to dávam do gulášu. No jasné. Mama robila vynikajúci jeleňovo-vanilkový guláš. Ale napríklad vanilka, by ste sa čudovali, sa používa aj normálne k dosť normálnej slanej kuchyne. Čiže... Ale ono je to vo svete bežné slané so sladkým kombinovať, hej, ale že vanilka si zadrb... Ale nie je akože sladká, myslíš? Nie. Keby si ochutnal vanilku v takom stave, akom je, tak povieš, že to je akože niečo úplne veľmi hnusné. Ale keď už k tomu pridáš trošku cukru, tak zrazu to je, že... Okay. Ale tak je pravda, že my vlastne na Slovensku používame veľa toho vanilínu, čo sa vlastne produkuje z tej bobrej ryti, nie? Či z čoho? Hej, teraz zošeli, čoho sa to dá už. Z bobrej ryti, fakt? No, on tam má nejakú žlázu. Hej, dá sa aj z... Teraz po novom som videl nejaké štúdie, že dokonca aj z plastu to vedia už nejakým spôsobom vybrať. To jo, to sa mi páči. Hey. Bobria ryti, tak veš, čo dostanú pri bobrej ryti. Aj z uhlia dokonca som videl. Chcem povedať, bo bobrej ryti. Hej, počkaj, keď malému robíš puding s vanilinknovým cukrom, ten práškový vanilkový cukor nechutný, ktorý nemá s vanilkou nič, a je tam ten vanilín, tak reálne to posypam extraktom z bobrej ryti. A vieš čo, to akože neviem ja na 100% povedať, ale môže byť. Už tomu verím. Ale je potom, máš aj vanilín, ktorý je naozaj, že majú už tie vanilkové cukre, niektoré sú napísané, že spravo vanilkovú. To oni vždy píšu. Oni vždy píšu spravo vanilkovú. Akože to je to, oni si nechajú. Lenže zase delia tie vanilky, vieš, na to. Teraz je indonéska vanilka, mexická. Mexiko je náš pôvodná krajina, odkiaľ vanilka bola ukradnutá Španielmi, sa mi zdá, vyvezená do sveta.
A oni ju začali sadiť, sadili ju na všelijakých ostrovoch, ktoré vlastne mali pod sebou. A... Madagaskarizm, nie? Či nie? A ten je francúzsky skôr. No dobré, ale madagaskarská vanilka je známa? No a tam tiež došla tá z Mexika, vanilka. Ona akože všade rástla, všetko bolo úplne v pohode, len nemali nikdy plody na tých vanilkách. A za toto mohla jedna včela, ktorá je iba v Mexiku. Ktorá vie oplodniť vanilku. Čiže oni vanilku zobrali, všade ju sadili, ale nemali vanilku, lebo nemali včelu. Vieš, takže... A to vlastne áno, veď vanilka rastie ako... Tak ako potom ako... v pohode rastla? Ona rastla, kvety mala, ale z kvetu nevznikla. Ale nezaviazala plod. No potom nemohla... Ako tie rastliny rástli. To bolo okay, ale neboli žiadne ani jedny nová. Aká je teda madagaskarská vanilka, keď nemá... Nemnožila sa, nie? Ešte, doniesli včelu potom? Nie, doniesli včelu, ale na to došiel pravdepodobne otrok, ktorý mal 12 rokov. Ako sa dá ručne opeliť vanilka? Doteraz to tak robia všetci na všetkých ostrovoch. No tak sa dá ručne väčšinou príde, keď máš tak 12. Ja som na to tiež tak... Áno, to správny vek. A došiel na to, spravil to. Dúfam, že mu tá vanilka dovolí. Dúfam, že sa opýtala. No. Aj, no. Keď sa môže kukurica kastrovať, môže sa vanilka ručne. Áno, presne takže tak. Takto to spravili. Frenga tekvice, nič. To je taký príbeh. Odtedy sa tá vanilka pestuje všade, dá sa povedať. Ale tá z Madagaskaru, tým, že Madagaskar je taký špecifický ostrov, že má tam takú klímu, kde nie, či už len rastliny, ale aj zvieratá tam žijú také, aké inde na svete nežijú, tak ju vedia ju spraviť takú, aby bola najlepšia naozaj. Má najvyšší obsah vanilínu, sú najkrajšie tie struky, najväčšie a preto sa môže volať napríklad tá vanilka z Madagaskaru, že Bourbon vanilka. Ale tuto sa stáva to, že teraz vidíš všelijaké vanilky v obchode, mleté, hlavne pri mletých sa to deje, že je bourbon. Pozrieš si krajina pôvodu, Indonézia. Vieš, to už má trošku ďaleko od Madagaskaru, vieš. Ale robí sa to pravdepodobne tak, že im stačí, keď pridajú do toho 1% bourbon vanilky a už to môžu nazvať, že my máme bourbon. Ale my máme naozaj ako 100% bourbon, lebo zatiaľ nenakupujeme aj neplánujeme nakupovať vanilku od inaká diaľ, ako je Madagaskar. Mhm. Tam si bol tiež osobne? Tam ale som ešte zatiaľ nebol, ale budúci rok sa tam chystám. Osobne dojsť. Musíš si preverovať, chápeš? Dojsť tam, rozkopnúť dvere. Máme na Madagaskare veľmi dobrú spojku. Je to človek, ktorý je odtiaľ, ale on, jeho príbeh je taký, že on mi to opisuje, že on mal šťastie na to, že sa narodil do bohatej rodiny a vyštudoval dobré školy a on si zmyslel, že on teraz bude pomáhať tým ľuďom, ktorí tam sú. A začal robiť takú asociáciu s tou vanilkou, že jednoducho oni vykúpia tú najlepšiu vanilku od tých farmárov. Teraz mne ju predajú, nie len mne, ale akože je viacerých takých ľudí ako my, ktorí ju predajú. Ale za dvojnásobnú cenu, tak ako som hovoril. Zatiaľ ti pomáha, dobre, no. Ale zase máme tie najkrajšie struky. Ale 40% ide naspäť tým združeniam, s tým farmárom, ktorí tam sú. Čiže za to im teraz stavajú školy, robia im tam cesty a učia ich hlavne, že ako by to mohlo fungovať celé s týmto pestovaním vanilky aj do budúcna. Mm-hmm. A to by sa vedel robiť aj ten farmár, kebyže len teda číslo rovno na toho farmára, tak tomu môžeš dať viac ako len tých 40%. Vieš čo, môže byť, ale nemali by sme tú garanciu. Nám posielali vzorky vanilky aj z Madagaskaru, aj odhodzí kadiaľ a nedalo sa to vôbec porovnať s tým, čo mi dáva on. Akože je to zjavné, že určite aj jeho tamtí ľudia, tí farmári, ktorí to pestujú, majú ho radi toho človeka jednoducho. Je to vidieť na tom, že veľakrát dostaneme od nich strúky, ktoré sa volajú pompona, čo je divokorastúca vanilka a jeden strúk má 20 gramov. Vieš, takže to sú že obrovské struky, ktoré bežne ani sa nedajú kúpiť a to iba tak dostaneme, že ako darček za to, že sme to kúpili. A ináč v tej Afrike je toto nie že rozšírené, ale tiež som to videl na Zanzibare, keď som bol, že ono v týchto afrických ostrovoch a krajinách celkovo viac nie nejaká samospráva. Čiže tam nemáš nejakého starostu alebo tak, čo by sa staral, alebo máš tam maximálne nejakého vedúceho toho kmeňa. A čiže som bol úplne na juhu Zanzibaru, tak tam tiež týpek mal také, že
urobil také ubytovanie, urobil tam taký hotel a tak, urobil tam takú záhradu, kde pestujú tiež nejaké veci a vlastne učí tú komunitu ľudí, ako vlastne podnikať v tom, aj v tom pestovaní, aj v tom cestovnom ruchu a tak pomaly prispieva tam na nejaké dediny, napríklad, že oni tam že zvykujú strieľať opice kvôli mesu. Mm-hmm. Takže to je zakázané, tak oni napríklad nedáva príspevky, keď strieľajú opice a takéto veci. A zrazu, že vidíš, že iba tam som na Zanzibare videl, že tuto dáva celé zrazu, že zmysel a tí ľudia to strašne potrebujú. A vedie to tam taký Francúz. Áno. Akože Zanzibar tiež je ostrov, kde sa... Mtende sa to volo, to neviem. Kde sa pestuje veľa korenia, ale tam už to prešlo až do takého biznisu, že tamto korenie veľakrát sa už dováža aj z Madagaskaru, lebo kde by oni akože na tom Zanzibare vypestovali toľko korenia, ľudia si to neuvedomia. Toto je presne to, áno, Mtende sa to volá, hej, dáte moje knihe, úplne na konci, pardon, reklama. Však akože, že keď ideš na Zanzibar, tak je tam asi 8 takých tých základných vecí, ktoré sa na Zanzibare dajú robiť. Hej, to je, že budeš plávať s delfínmi, alebo budeš do Nonungvi na full moon party. A jedna z nich je, že fakt, že to spice tour, hej, že ideš sa tým korením. A my sme na takej farme akože boli. Do na dva. Hej, no. Hej, že jeden môj joke v Dune je presne taký, že si tu dealujú spice ako v Dune. Ale to není farma, že tam prídeš a že to není farma taká, že okej, odtiaľ to vyvážajú korenie. Že to je také maličké. To také sú strašne, také turistické farmy. Pre turistov. Hey, presne, bol som aj ja na takých že máš tam dva stromy. Ty si bol aj vo Vietname takto na nejaké. Tiež, vo Vietname to boli už akože farmy, ktoré sú už hardcore farmy. Hey, ale bol si na takéto tiež turistické, že... Po Vietname som... Nie. A kde? Na Zanzibar? Na Bali som bol. Na Bali? Asi prvý aj posledný krát na takejto farme. Keď mi to ani nevedel chalám vysvetliť, že odkiaľ to odrezal ten. Takže, a zobral ma hneď do obchodu, že ale tu si ho môžeš kúpiť. No dobre, ďakujem. Takže, ale vo Vietname, áno, teraz čo sme boli vo Vietname, tak to boli už čisto korenia, za ktorými sme išli a budú novinka vo svete korení, aspoň ten doj, to semienko z magnólie. A my sme tam tiež išli tak, že... Jak tomu dojdeš, semienko z magnóliev? Čo, musíš to zjesť niekde v niečo? Tako mu to spadlo, takám mám také... zjesť. Ešte, aj... o tomto sa ani nebáme. Koľko ľudí umrelo kvôli tomu, aby my sme vedeli, že napríklad môžeš jesť slivku, môžeš. Áno, alebo malinu. Ale až keď je modrá. Ale vieš, koľko ľudí si zomrelo, keď si išli sa vypáliť? A ako to treba dobre vyšť? Koľko ľudí osleplo? Áno, je veľa takých korení, však aj muškátový oriešok. Nemôžeš toho ty zjesť teraz 20 orechov, lebo... Nikdy mi to nepísalo. Nemôžeš to chalovať. Nikdy. K filmu večer, vieš, a garaši. Nebraj, môže spôsobiť, no mať zastávať. Mal by ti robiť halucinácie. Vieš, potom máš napríklad tonka fazulky, vieš. Tonka fazulky tiež sú... Tonka, to boli tí Indiani, nie? Vo mne to je tonka. Nie, počkaj, ale tonka fazulky mi niečo hovorí. Čo to je? To je z Venezueli, je to strom, ktorý, alebo ovocie, v ktorom je kvôzka a tá je tá tonka, ktorú každý vlastne pozná. Nie je to žiadna fazula, lebo sa to volá tonka fazula. Áno. Mm-hmm. Je to normálne, vyzerá to ako fazula, preto sa tak volá, ale má strašne krásnu chuť. Také niečo ako mandle, vanilka, veľmi taká omamná voňa. Ale to je tiež jedovaté, či čo? Nemôžeš ho zjesť veľa. Alkalické, čo to má v sebe? Vieš čo, má kumarín v sebe. Čiže to je alkaloid, čo nie? Hlavne, neviem čo presne, čo to je, ale nemali by ho jesť malé deti. Teraz vlastne, keď vidíš, hlavne Rakúšania, Nemci to zaviedli, že máš pri tých dezertoch cukrár, je napísané, že tonka. Okay. Tonka, tonka, tonka a jednoducho nemal by si dať teraz tvojmu deti. Nevhodné pre deti a tehotné ženy. Áno, áno. Ale jak tonik. Ale zase je to napríklad korenie, ktoré je zakázané v Amerike. Táto tonka. Lebo má taký, jak by som ti to povedal, jednoducho, budeš to chceť jesť. Uh-huh. Ja akože vieš na to byť rýchlo závislý. A je to hlavne, je to v koláčoch, vieš, čiže ešte dobrý koláč, vieš, ešte táto tonka, nevieš, čo ješ, že tá chuť ti veľmi chutí, ale nevieš to akože zaradiť. Akože píše to a nevieš, no okay. Tak to je ako mak v podstate. Áno, áno, áno. Mak v Amerike. Akorát z toho neurobíš heroín, ale dobre, to je. Ale tak to je halu, že sa to volá fazula. Ešte to niekto kúpi, že kúpil som túto fancy kilo fazule, spravíme fazulovicu. Hej, no to by bola aj iná fazulovica. Ale napríklad my to tiež musíme písať na tie obaly, že nemôžete teraz jesť toľko a toľko, toľko to je odporúčaná dávka pre dospelého človeka a nech sa s tým ľudia riadia. Ale vysporiadajú sami. Francúzi napríklad... Prešne veľa ľudí prepeč muselo umrieť proste kvôli tomuto. Vieš, aby si ty zistil, že fakt môžeš jesť proste kôstku z magnolie. No, jasné. Puh.
Hej. Ježišmaj. Ale ono to bolo už dávno, kedy ľudia zomierali. To už si nikto nepamätá. Bola ešte taká, hej. 2000, 3000 ľudí na jeden takýto produkt, vieš, cez históriu ľudstva. Áno. Ale ak tak väčšina toho sa udiala, keď sme ešte boli lovci a zbierači. Áno, áno. Vieš, že v podstate štatisticky predpokladám, že viac ľudí zabili rastliny ako zvieratá v tom čase. To asi, hej. No a keď sa ešte vrátime teraz k tým farmám vo Vietname, čo sme boli, tak to bol taký, akože naozaj, že návštevy hardcore, čiže my sme už boli niekde v Hanoi, ja som už bol dohodnutý s nejakými ľuďmi, že oni nás zoberú na tie farmy. A teraz mu volám, že už som tu. A on, že teraz dojdi sem, to bolo 200 km od Hanoja. A že odtiaľ to ešte pôjdeme 4 hodiny autom. Vieš, teraz človek, čo v živote si ho nevidel iba na fotke, komunikuje s ním už iba dlhšie a zrazu máš niekam prísť. A odtiaľ pôjdem a nechce ti povedať kam. Mm-hmm. Vieš, a ty aj nevieš, že kde si v tom Vietname pomaly. Vieš, ani GPS-ka nám tam už nefungovala. Hej, že keby si sa strátil, tak už ťa v živote nikto nenájde. Myslím si, že nie. A džungla je super rýchle. To je v tomto úplne úžasné. Hey, no. Džungla je úplne super rýchle. Ale tam neostáva nič reálne, že tam za 2 dní nie si už všetko ťa pekne. Papány si. Hey. No a takto sme tam teraz navštívili tie farmy a tiež nám nepovedali, že pôjdeme až do takých... jednoducho džungli. Nechcel mi to povedať, kam ideme, tak mi nepovedal ani to, že pôjdeme do džungle, tak ja som si samozrejme kraťase, vieš. Mm-hmm. Vieš, síce zobral som si repelenty, šeličo, ale už nezaberali tie repelenty. A teraz aj, ak si ty bol však v Tajsku, tak v tej džungli není také úplne chladno, jak v našom lese, že vidí, istý cez leto niekde v Nízkych Tatrách, vidíš, lezia teplo, my idem trošku donútra medzi stromy ochladiť sa. Mm-hmm. No, tam to je tak naopak, no. A ešte keď som šlapal do takých kopcov... Že to je tak, že ty sa tešíš, že vyjdeš, keď ježiš to, ne, keď vidíš nejakú čistinku alebo niečo, nedaj Bože, a vyjdeš, tak tam je, že lepšie, ale... Mne sa páči skôr ako také, že Slováci, čo je, že... Čo si zobrať do tropov a hneď praviť? Repelent, neber si. Ne. Kúp si prvý nálet, kúp si tam. Naše sú už 0,0 hej. Nič. Ako s prepáčením, predstavujem si, že sú veľmi dobré pre nás, ale v rámci všetkých regulácií od Európskej únie, od lekárov a všetkého, to, čo my máme... Chcem si, tak som bol v Egypte. 0,0. Že zober si tabletky na hnačku, neber si, kúp si ich do lekárne a tam ti ju povie, že toto áno. Jedno ráno, jedno večer. Mal som tabletky na sekloma v krížoch, došiel mi flektor, tak som išiel normálne do lekárne. Tam musia mať lepšie, do obyčajnej lekárne, normálne vedľa 7-Eleven. A ja som bol nahnevaný, tak Ivka išla dnu, lebo ja som nechcel, lieky nebolo mi treba, ale Ivka išla dnu. A Ivka vysvetlila pani, že čo ma boli všetko, a pani, že no, tak tu máte, dala mi také malé plato, a len 5 ich tam bolo v celej tej škatulke. A Ivka išla, že jednu po jedle každých 24 hodín. Ja že aha, jedna tabletka na bolesť, hej, na 24 hodín. Určite som si dal dve za hodinu, iba, že ja som pôjde, mne nebolo absolútne nič. Bez predpisu. Do hodiny som bol normálne, že dobre, fuf, toto je že strašný oblbovák, lebo ja necítim, že žiadnu bolesť, ani pnutie, necítim vôbec nič z toho, čo som mal paralizované kríže a proste bok, vieš, keď ťa sekne v kríže, to je prdeli. To je, že kýchnúť si nemôžeš nič. A normálne som za hodinu som behal, nosil malého všetko. Toto mi chlapci z Marakuje vraveli, že na toto je najlepšie Mexiko. Asi, že tam nakúpiš také veci v lekárni, že dovidenia. Potom si to nezabudni vytiahnuť, keď ideš na lietadlo. Áno, hej, no. Pozor, na National Geographic som pozeral Trafficked. Prekrásny, výborný dokument. Skoro nejakých, že cez 90% liekov v lekárniach, normálnych lekárniach v Mexiku, sú padelky. Mhm, to ti môže byť. Kartel vyrába normálne fentanylové proste lieky a len to tam predáva s tým, že pokiaľ to nebudeš predávať, tak to zastrelia. A že brutál. Je to brutál. Mm-hmm. Celá Amerika si tam chodí kupovať lieky a nosí si ich naspäť v obrovských množstvách a nie sú to ani tie lieky. Oxykotíny, všetky tieto. Čo to užíval Dr. House? Vikodíny. Všetko toto. Tak reálne, že ty dojdeš tam, necháš to tam predpísať, kúpiš to v legálnej lekárni, normálne jak túto Dr. Martin. Jasné. A je to padelek. Doktor Martin, nie sú na zuby? Doktor Martin je zuba, doktor. A jak sa volá doktor? Max! Čo ja viem, vyzerajú rovnako.
Prekrásny úsmev. Doktor jak doktor. Hej, čistá pleť a bielý plášť. Ale s týmito liekami, hej, jasné, tak akože nejaké základné vždycky si bereme, ale akože vždy si ber základné, no, ale reálne, pokiaľ máš naozaj problém. Flektor, také, ale také, že keby ľudia tam mali nejaké hnačky a niečo, to môžeš naše mať aj hoci čo, to ti nezabere nikdy. A potom ideš do lekárne a ne, tak to... Najobyčajnejšie pre deti, ti tam zrazu, že wow, mne to píše. Hej, a potom sme boli takto, sme boli už, a neviem aj nikde, a na letisku a tiež boli také problémy a predo mňou kupovala vonku, som videl chalana, Angličan, a ten sa tam krútil celý a jeho žena bola Tajčanka a nabehla do lekárne, hovorí lekárnikovi, White Rabbit, 5. Ona. A čo to je? To sa, že nie, som to očakoval, že čo kúpila, tak som povedal lekárniku, že ja to chcem, nie? Vypil si to, počuješ nič, žiadna načka. Nejaký 30 rokov sa to robí v Tajsku, či kde feniklovi, chutilo tak mydlo. Nič nebolo. Pepto by zmaltival, čiže by sa ale tak, lebo väčšinou ti tú hnačku spôsobujú nejaké baktérie, alebo to, no a presne, že ako na to máš v Egypte, tak je to z vody, lebo voda je tam z Nilu, alebo je recyklovaná morská, že ju odslaňujú. Ako na to máš v Tajsku, je to z vody. Áno. To z vody, Braško. No, jasné, však vždy, keď boli nejaké pandémie, mor, cholera, všetko bolo z vody. Z Rumu nikdy nič nebolo, akože. No, tak presne preto to potrebuješ na tie ich lokálne, tie konkrétne svine, čo žijú v tej ich vode, tak oni ti dajú, ne, áno, toto na to bereme už 20 rokov. Toto šlape, daj si. Áno, áno, no, takže tak lieky vždycky akože tam bereme, ale ten repelent, jak si hovoril, tiež to nič. Nikdy. No, môžeš mať, túto predávajú repelent, že píšu na ňom, že pre armádu, neviem čo, a nič, tie komáre aj nevedeli, že tam nejaký... Ja som sa zadusil aj na sprievodce, ale komáre si... Komáre ste akurát, že cítim repelent, tam budú Európania. Ale tiež to je napríklad taká vec, že kúpil som ten tajský repelent a po prvom len, že kúsok zavonial som ho a normálne, že okej, toto nebudem aplikovať v miestnosti, kde Arto. No jasne. Bol som, že fú, toto nevonia vôbec zdravo. A vždy na balkón, nikdy ne v miestnosti, nikdy to nedýchať. Ale tak dáš si to na 90% pokožky, takže asi. Hej, ale tak tam sú také iné komáre, také malé, ani nebzučia. Ani... A veľa druhov je. Toto. Strašne veľa druhov. Toto. Aj vonom, aj v, keď sme išli na Machu Picchu, tak tam tiež sme išli, že už sme boli nižšie, lebo tam ťa komáre neserujú väčšinou si 3000 metrov nad morom, vieš, no, komár nie je. Ale keď ideš na Machu Picchu, tak ideš nižšie, trošku cez džunglu a tam boli, my sa volali, že mušky z mrdušky. A to tiež bola taká malá muška, ani si nevedel, že to pichlo, ale tie fláky červené, 10 cm. Tie máme aj tu sem tam a oni robia zápal žil. To je normálna muška, ktorá na Slovensku tie vie spraviť, že, ťa, že sa ti zapália žily. Urobí ti taký veľký opuch, že normálne máš, dostaneš zapal žil. Lebo sa ti tam pokazia, alebo to máš tak veľa... Niečo. Mm-hmm. To sú hajzliky, no. Jo. A v džungli je fajn, lebo v džungli sú aj hadiky, sú tam strašne veľa štiplavých vecí, veľmi veľa rastlín. Vieš, každý je napríklad taký, že, nechod, že bojí sa ísť do džungle, že tam sú pavúky a lesný škorpión a had a tak. Ale actually, akože 90% tvojich problémov sú rastliny. Ne, nešuchni sa o tento list, lebo... Nešuchni sa o toto, neopri sa o toto, nenalep sa na toto, lebo... Máš jeden strom má takú krásnu, že oprieš sa o neho a on na teba nalepí ako náš smrek živicu, že to nevieš dať dole, ale po chvíľke ti to začne proste rozožierať kožu. Oh, God damn it. Ale napríklad tie pavúky, ako hovoríš, akože nemám rád pavúky. Pavúky sú úplne. Pre mňa, nie? Ja ani pre mňa. Oni sú tupela. Ale je, akože to je jedna z vecí, prečo som ešte nebol v Ázii. Ale akože je to taký indikátor toho, že na tej farme napríklad s tým korením nepoužívajú postreky. Nepotrebuješ, jasno. No, akože nie je to. A keď tam pavúk, keď tam žije. No, jasne. Áno. Vieš, že tam nie naozaj nestriekajú barči im dokopy, vieš, takže toto je pre nás taký dobrý. Ja ich nemám rád, ale keď tam sú, tak je to super. No. A tak pavúk je celkovo indikátor čistoty, zdravia, ako rak vo vode, tak keď ti žije pavúk doma, znamená, že máš čisto. Alebo nedočiahneš do toho rohu, kde si zmrt urobil pavúčin. Ale tak tam už vieš, tam už je to také, že teraz vidíš pavúka. Ja keď som naposledy, ak sme tam boli na Fukuoku vo Vietname, tak som platil farmárke za korenie, lebo potreboval som si zobrať zorky, keby nás kontrolovali, že mám doklad, tak tam vypisujú ručne faktúry. Tak vypisovala, ak bola opretá o ten barový pult, tak taký pavúk jej liezol do, tuto donútra. Hovorím, pane Bože, čo je? Ja teraz akože dole ho nedám určite. Ja som si zdvihol vak, že som sa zdialil. Iba som jej povedal z diálky, že máte tam pavúk, až taký malý. Že dala ho prešie. Pavúk je to kúpele. No, takže...
V tomto viacej asi tých hadov, ja tých vole, až keď sme sa vrátili, tak som si potom čekoval situáciu u takých, čo sledujem na Instagrame, ľudí, čo žijú tam. A reálne, že vlastne, ja som videl úplne, že bezpečné hady. Až som bol sklamaný z toho. Typek dával proste rôzne zmije, tam dosť veľa zmií. A jedna endemická dokonca, ktorá žije iba tam. Phuket Viper. Je špeciálna, ktorá žije len na tom Phukete. A on typek, že len tak na ceste sa vyhrieva. Taká malinká proste. Hmm? Smrtiaca. Absolútne smrtiaca vec. Zabije ťa, nemáš proti, neexistuje proste. Akože existuje, je to zmia, to všetko, ale tým, že je iba lokálna, vieš, no. Mm-hmm. No a ježiš, a prekrásna, nič som z tohto nevidel. Zjedli ich. Hm. Možno. Smutný som bol z toho. Predpokladám, že najväčší producent korenia na svete bude India. Ako ktoré? Možno Čína v tesnom závese. Vieš čo, čierneho korenia momentálne sa mi zdá, že Vietnam. Mhm. A tak celkovo korenie. Ale aj toho nechutného to korenia, hej? Toho, hlavne hej, toho, hlavne toho. Toho, hej, to oni, sačkové, to, hej, áno. 50 gramov za euro. Hlavne toho to. A potom áno, potom je tam India určite. Ale sú rôzne akože kontinenty, kde teraz sa začína pestovať korenie. Aj sa akože pestuje už dlho, len ho furt neprejde nejakým spôsobom cez testy. Aj teraz sme mali z Kamerunu korenie Penja, ktoré chceli pestovať až tak bio, že pod ním zapalovali asi tabak. Mm-hmm. A namerali v ňom v testoch veľa nikotínu. Takže ho nepustili do EÚ. Takže bolo až moc bio. Dobre, nemôžem si ho ako tento rekreačný predmet, jak sa to volá? Zberateľský? Zberateľský, ja. Nemôžem si ho kúpiť ako zberateľský predmet kilo? Musel by si ísť tam, asi si ho zobrať, ja neviem, ako čo to znie perfektne. Čo to znie perfektne. Ale napríklad India je taká... Ty môžeš fajčiť aj keď ješ? Áno, zjavne. India je zase taký, taká, vieš, taká tá meka korenia. Odtiaľ korenie išlo do celého sveta. Áno, áno, áno. Akože to je tam, tam sú všelijaké odrody, ktoré boli ako prvé. Čierne korenie, napríklad odroda Karimunda, je veľmi stará odroda, ktorá bola ako prvá vyvezená do Kambodže a tam sa pestuje ako kambodské korenie. Mm-hmm. Vieš, ale ten jeho dedo je Karimunda. Vieš, to je z Indie a pestuje sa iba tam. A to je korenie napríklad, ktoré teraz my chceme znovu, my sme ho už mali, keď sme začínali a teraz by sme ho chceli znova dostať a aj sa nám to zatiaľ darí, tak uvidíme, že aká bude táto sezóna. Teraz sa zbiera konkrétne. Mm-hmm. A je to korenie, ktoré naozaj môžem povedať, že je veľmi chutné. A Francúzi hlavne začali ho trošku akože preplácať. A k nám sa potom už nedostane z toho skoro nič, ale našli sme jedného takého normálneho Inda, ktorý tie združil takýchto drobných farmárov, ktorý im vysvetlil, že keď budú oni pestovať len tieto jednodruhové monokultiváry mm-hmm. korenia, tak zarobia viacej, lebo však v Indii je to vždycky o tých peniazoch. Je, no jasné, veľká krajina, veľa problémov, malo peňazí. Ale akože celkovo okay, najťažšie sa nám akože komunikuje veľakrát s tými ľuďmi z Indie. Mm-hmm. Lebo je veľký dopyt, zvýši sa cena, alebo vidí, že my bereme trošku viacej niečoho, tak zasa zvýši cena. Akože není to také, že... Však a ty mu nemôžeš povedať, že... Špekulanti. Nezvyšuj. On to predá inému, predá Francúzovi. Ja veď dnes si slúbil toto za tú cenu. Ale teraz sme našli takého, my sme sa s ním už dohodli, že budeme platiť viacej. Tak musíš apelovať na dôstojnosť a hrdosť. No, to môžeme, no. Tak sám do luftu. Vindy. Človekom, ktorého si v živote nevidel. Píšeš mu nejaké maily. Ktorá tie peniaze tomuto dajú, to je... Hej, no jasné. Hej. Ale napríklad tuto už máme dosť veľkú dokumentáciu o tom, aj dosť veľa certifikátov majú a vidieť, že naozaj robia pre tú komunitu dosť a budú nám deliť tieto odrody. Mm-hmm. Takže zás budeme mať túto veľmi starú odrodu toho pradeda všetkých korení. Mm-hmm. Na sklade dúfam, že tak za 2 mesiace, za 3. No. Pekné. Čiže ty máš fakt, že sezónne korenia. Že kúpiš niečoho a keď sa to predá, tak je to v prdeli. Čiže kto to chce, musí s tým rátať do zásoby. Ako to skladovať? Ináč, ty to dávaš v takých tých sáčkoch, že není to, keď si kúpiš korenie v obchode, že je to ten sáčok, ktorý je vlastne strieborný znútra. Nejako, ty to máš, čo to je, papier? Je to zvonku na filín? Zvonku je papier a vnútri je jedna membrána, ktorá je z nejakého typu PVC a druhá, ktorá je z... hliníka alebo alumínium, lebo jednoducho sú korenia ako klinčeky,
ktoré by to plastové vrecko, kvalitný klinček, čerstvý, ti rozožere plastové vrecko tak, že za týždeň by si mal vonku pomaly tie klinčeky. Rozožerie. Okay. Rozožerie ho. Áno, hej, hej. Nie, že prederaví, alebo čo, rozožerie. Rozožerie, hej. Ten olej, chémiou. Alebo keď si niekto skúsi pomleť teraz klinčeky. Ani klinček, keď stlačíš, tak je taký vlhkúšky. Áno. By ti mal urobiť takú, taký olejček. Áno. Áno. A tie klinčeky, keď aj veľa ľudí teraz vidím, že si robia nejaké zmesy a keď pomelú napríklad klinčeky od nás, že dajú si to do nejakého smoothie maker, alebo každý si robil voľakej smoothie, ale už smoothie si nikto nerobí, tak si tam robia všeličo iné. A tie klinčeky, ten ich plast normálne akože on sa tak akoby nezakalí, ale ostane taký matný. Že bol priesvitný, zase zostane matný. A toto robí ten olej z tých kvalitných klinčekov. Čiže nie je to klinček, ktorý teraz ti stál niekde 5 rokov v Holandsku v sklade, ale oni vypestovali a išiel k nám. Čiže nedá sa to zase nejakým spôsobom porovnať. Tak... Jasné. A máš sáčok, teda ten je, je tam taký ten áno, je tlačací tam ziplock, patent, ktorý vlastne akože zase uzavrie áno, to korenie ovzduchu. A je toto spôsob, ako to korenie skladovať? Alebo je lepšie to presýpať do nejakých sklenených nádob? Je lepšie akože to dať do sklenených nádob, ale my sme akože zvolili tento typ aj tak preto, veľa ľudí to nerobí, tak môžu si to zazipovať naspäť. Hej. Ale... Aj to si hodíš do batohu na grilovačku, vieš, hoci čo... Áno, áno, len sa pýtam, že či to skladovať stačí v tomto, alebo... No najlepšie alebo skladovanie je v skle a v tme. Najviac, čo akože vadí, je slnko celkom hej. Tomu korenie. Keďže tí ľudia, čo majú na kuchynské linke koreničky, priesvitné a svietím na to slnko, to je tak na týždeň. Tak ale to sú tie ľudia, ktorí tam majú, že pizza korenie, kuláš korenie. Áno, áno, áno. Takže s tým sa tak nemusíme trápiť. Nie. Nemus, akože... Ale je ako to slnko spraví z toho korenia za týždeň, že no a to som sa chcel presne opýtať, že aký je potenciál skladovania toho korenia. Hej? Že keď mám čierny peper otvorený, mletý v šuplíku 4 roky, predpokladám, že ho môžem rovno vyhodiť. Aj vtedy si ho... Ten mletý už si mohol vyhodiť, hneď ak no, si... Áno, to je pravda. Akože... Popel z detka. Hej, ale... No vôbec to nefunguje. To reálne, ale aj keď s tým varíš, to vôbec proste nefunguje. Ty si môžeš na cestoviny proste s ničím s maslom dať, že hrubú vrstvu korenia a nič to nebude robiť. Nerobí, len ťa to bude proste, že hriať. Áno, áno. Nemá to chvôňu. Ja neviem ani, z čoho to vyrobia. Akože ja si nemyslím, že to vyrobia z celého korenia, lebo je to lacnejší produkt, jak celé korenie. Aj to najlacnejšie, keď sa bavíme o tom. No takže... to, že však to ešte proces naviac. Hej, no. Ešte to musíš pomleť. Ešte to musíš aj pomleť, vieš. Tak mi ne... A musíš dať preč kamienky, aby si nedojebal stroj a milión ďalších vecí. Takže mi nehovor. Takže to bude niečo, kôrky. Nejaké... Niečo, čo sa tam akože cez tie sitka prepadlo dole a to sa ti pomlelo. A... Ja. Čajový prach. No, čajový prach. Neexistuje taká... dobrý, kvalitný sáčok čaju. Nie je. Zabudni na hociakú reklamu. Áno, zabudni na hociaké Lipton, hociaké pyramídky, hociaké tieto pičoviny. Áno, stromčeky. Všetko je to, volá sa to čajový prach a je to, že ani to nemá s čajom vôbec nič spoločné. Neexistuje dobrý sáčkový čaj. Nie je. Proste sorry, mrzím ak náhodou, ale neexistuje. Jo, dobre, tak akože hociaké iné korenie, dajme tomu, aký má asi potenciál. Viem, že asi každé bude mať trošku iný. Ešte pri takom dobrom skladovaní asi tak rok bez problémov. Keď to máš normálne skrinke kuchynské zavreté, vieš, tak nemalo by sa tomu nič stať. A zmeny teploty ešte môžu vadiť, ale zase u nás nie sú také dramatické, že máš o 10 stupňov. V tom byte alebo v dome máš v podstate v tej kuchyni stabilnú teplotu. Pokiaľ nie si debil ako ja mám všetky korenia. Mám sporák, digestor. A nad tým máš korenie. A nad digestorom mám skrinku a presne po bokoch toho digestora mám krásne dva fleky na veľké zosačkami. Mám to tam. Akože není tam priamo, ale kámo, není to účastne na polici. Ale dve si splnil. Je to v tme, je to v skrinke, dobre. Jo, čiže čo... Tak budeš to rýchlejšie míňať, tak zapoľujem. Ja to mám tak, no, že doslova, že čo ja zatváram dobre a čo Juka nezatvorí dobre. To proste je za týždeň v bloku a ja to vyhadzujem. Lebo už nerozblokovám. Keď raz je paprika v kocke, je mi to veľmi ľúto, ale musí to byť fakt, že dobrá domáca paprika, aby som ju naspäť sušil a dával. Ináč, keď je to kúpená paprika, to vyhadzujem. Ale teraz som vlastne jednu sušil. Normálne, dal som ju na tanier a normálne nasrať do mikrovlnky 10 sekúnd otvoriť, 10 sekúnd otvoriť, 10 sekúnd otvoriť a videl som, jak sa rozpadlo tá gulička a dával som ju do gripaku.
Stáva sa. Pomýlil sa mi kamoš, alebo niečo sa mi stalo. A objednal som si papriku a došiel mi sáčok. A potom nejaký fanúšek mi poslal 2 kg. Tak super, fanúšek. Domácej údenej papriky. Ale čo s tým? Čo s tým? To je psycho. Lebo to je strašne veľa. A ja 2 kg miniem za rok. 2 kg papriky, no, ja neminiem. A to robím ty to predávaš. Hej. Nie, nie, nie. Ako ja doma mám... normálne moje kuchyne, 2 kg miniem. Ja mám horčico, čo sa dáva v tých 2,5 či koľko má tá ona. Jednu mám mletu domácu, jednu mám udenú a neviem to minúť. A tak ja sa zviac varím, vieš. To isto, akože. Ja okolí som Galanty u nás, tam sa tá paprika používa tak veľa, vieš. Áno, veľa používam papriku. Z tvojho prízvuku počuť, že používaš veľa papriky. Veľa, veľa. A niekto teraz, vieš, vidíš recept, že jedna kávová lyžička papriky. Vieš, teraz vidíš tam, že 4 litre vody, alebo ja neviem, a jedna. Vieš, teraz keď si nad tým tak pouvažuješ, že jedna, tak čo to tam spraví tá jedna lyžička? No nič. Vieš, no, tak, že... no zás potom je presne to opačné, ty vole, ja robím guláš, robím niečo a fakt, že a to je najhoršie, toto nenávidím. Úplne som spokojný, má to brutálnu farbu, má to všetko, dám si za lyžičku a že je to horké. A to nie je dobrá paprika. Príliš veľa paprika. To nie je dobrá paprika, nie, nie, no. Nie, nie. To nie je dobrá. Alebo si ju... už ju prepálili vtedy, zle keď si ju zapracoval, že si ju vo vode rozpustil, alebo v tuku musíš... Nemôžeš ju dlho, dlho restovať. Hej, a minútku restuješ, nie? Presne. Hej, to nepripadlo som ju. Ale ja som mal takúto papriku, už na nervy som bol. Ešte povedal, ja som potom na to prišiel normálne, že dal som kus preč vody, dal som novú vodu a normálne som dával kamo, že med. Išiel som, že med, javorový sirup, normálne do gulašu, fakt, že gulaš, normálne poctivý gulaš a proste a dával som ešte, aha, jasne, no zemiak na polky a veľa soli, aby to prebehlo tou solou, ale potom ich vyťahla, ten zemiak vyťahol tú sol, čiže trošičku to zmenilo chuť na slanšiu, ale nebolo to preslané, 3 hodiny, reálne, že pol hodinu som zasadil ten gulaš a potom 3 hodiny som, že boha, svokrovci doma všetci, ja, že ježiš, toto... Ale mal som takúto papriku, že sa ale všetko horka. Mi bolo horké. Horka. Jedlo horké. Čo som uvaril, všetko bolo horké. Granatýr som robil horká. A toto nie je normálne. A potom som zistil, začal som sa viac zaujímať o tú papriku, to ešte keď sme nerobili s tým. A veľmi záleží na procese toho mletia tej papriky. Okay. Veš, preto sú akože Maďari v tomto taký top, lebo oni ti vedia pomleť tú papriku tak, že nezvýši sa aj teplota moc. Ve to, no. Že pri mleti sa reálne, že nehádžu sa tam kocky ľadu alebo niečo, aby sa to schladilo? Nie, nie, nie. To je no. Taký druh mieš, taký druh. Ne? Oni to vlastne ani nie, že melú. Veš, keď meso melieš. Ale to sa normálne, že šrotuje. Dávaš tam veľa ľadu, aby si ho nikdy proste... nezvýšil mu teplotu. Keď robíš na klobasy, na burgere, vnútri alebo cez leto, neexistuje, že tam nedávaš miliardu ľadu. Áno, my máme napríklad takýto mlynček na korenie, ktorý je tiež upravený na to, že má nízke otáčky, iné kotúče má, a aby sa neprehrievalo to korenie. No. Čiže vám, keď sme robili zmes na nebezpečný obsah, tak takto to bolo mleté. A preto sa ti zachová tam tá chuť a všetko, akože úplne iná. Ježiš, to bol ináč aký endeavor. To bolo veľmi... S mesiam sa chcem dostať, ale dajme pauzu, dajme otázky a druhý blok môžeme začať s mesami? Podľa toho, čo chceš variť. S miešaným korením. S mesom? Áno, keď sa stretiem s čerstvým. Aj s mesami korenia? Áno. Dostávame sa do bodu, kedy vy, čo nám prispívate na Patreone alebo na Toldo, môžete klásť nášmu hosťovi otázky a hosť vám ich zodpoveda. Takže vy, čo nám prispievate, vítajte pri odpovediach a vy, čo nie, máte sa fajn a vidíme sa potom, čo zodpovieme otázky. Keď máš šafrán v takejto plechovečke za 40 eur a zrazu ideš niekde na trh a vidíš, že pol sáčku za 10, tak potom... To nemôže byť niekde akože OK. A tieto dve veci sa falšujú, ale o tom čiernom korení neviem. Naozaj, mleté my nikdy nenakupujeme čierne korenia, takže... Ani to nepredávate? Nie. Keby ste si mleli ten váš a... Ešte nie, lebo tam je taká rýchla tá strata. Strata, hej, no že, to vyvoní a to vyprchá. Môžeš to zabaliť podľa mňa do oci čoho, ale ostane to v tom sáčku, ty to otvoríš, odíde to preč. Vieš, akože to... Hej. Na čo dneska každý nech si dá domov jeden dobrý mlynček, bude mu no, niekde na stole robiť radosť a vydrží mu niekoľko rokov. A hlavne nerobí ti to žalúdočné problémy, lebo stretávam sa s tým, veľa ľudí mi to akože rozpráva, že keď sme používali mleté korenie to z obchodu, z prášku, tak strašne mali kyselinu a bla bla bla. Počkaj, toto dajme už do normálnej časti pre ľudkov. Toto je môžeme. To je dôležitá informácia. Dobre, čik, hovor. A vlastne, keď si ho melú teraz zrazu doma, to korenie na čerstvo,
tak už nemajú tento problém. Čiže môže byť tam nejaká spojitosť s tým, že teraz máš to čierne korenie na prach rozbité, možno tvoj žalúdok s tým má nejaký problém. Možno to ani nie je čierne korenie, a, ako sme sa rozprávali, že korenie, ale... no, aký je tam ten pomer a čo iné, jaká pes, to ona sa hovorila, že do kleba zmelu psa aj s búdami, takže bohe, čo tam. A ja mám otázku, ty kupuješ aj niečo mleté, alebo všetko sa snažíš papriku. V surovom stave? Iba papriku. Je? Papriku kupujeme mletú, škoricu kupujeme mletú. Odkiaľ? Španielsko? Španielsko. Španielsko? Ty? Vzduchom sú. Ty, Maďar, kupuješ papriku. Obranca. Ďaleko. Není to ani lokálne a Maďari dobre to robia. Aj u nás na Slovensku. Robia to dobre, áno. Ale lietadlom to musí. Len ťažko sa k takej paprike v Maďarsku kvalitnej dostať. Mm-hmm. Lebo tiež tá paprika nejde len k nám. Takže... Ďakujem ti, Kuba Jurina. Že Maďari majú tak dobrú papriku, že ju nepredávajú Slovákom. Však ja mám tiež plak. Na maďarskú papriku mám normálny plak. Mám chalana zo súkromnej sféry, ktorý proste tiež má rodinu a to a tak sa dostáva, dostanul som malý sačok ročne. Takže máme aj túto. Maďari to majú pravdepodobne trošku benevolentnejšie, tieto pestovateľské zákony a jak to môžu dostať do obehu, lebo tam sú naozaj, že je 10 rodín maďarských, ktoré robia to nie vo veľkom, možno majú 2 tony tej papriky, robia to niekoľko generačne a tá paprika ich môže ísť naozaj, že hoci kam pomaly do sveta. Mm-hmm. A u nás, ja tu máme tiež v okolí, máme plno ľudí, čo boli vlastne presídlenci z Maďarska. Ja, a pestujú takú papriku, že keď som ju dostal, odpadol som, ale ja ju nemôžem od neho kúpiť, aj keď má 100 kg, aj by som ju rád kúpil, ale nemôžem ju predávať. Lebo on už nemá na to. Papiere nemá. A neoplatí sa mu to kvôli tým 100 kilám sa s tým strať. Hej. Rozumím. A zase tí, čo by nám to aj chceli vredať z Maďarska, tak už to majú vo veľkom a už to není taká kvalita tej papriky. Mm-hmm. To si môžeme povedať otvorene. A radšej ju potom my kúpime zo Španielska od menšieho producenta. Ale, ktorý... ale je tam krásny príbeh. Čiže tá Španielska má krásny príbeh. Hej, tá Španielska je akože super. My kúpujeme zo Španielska údenú papriku, ale sú tam vlastne dva tie regióny de la Vera a Murcia. My kupujeme tú druhú z Murcie. Tento najvyššie položené... De la Vera. Či čo? Ale tam sa to vlastne nie, že oni, teraz tí ľudia myslia, že tú papriku, akože oni údia normálne, že naschval ju ja idem vyúdiť. Mm-hmm. Oni vedia vypestovať veľmi dobrú papriku. Ale nevedia ju vysušiť prírodzene, lebo dojde skoro zima. Mm-hmm. Takže oni v tých hlinených stavbách na tých museli kúriť dole. Tak jasné, že tá paprika chytila ten nádych toho údenia. Mm-hmm. Takže ona není, že my by sme ju chceli vyúdiť, mm-hmm. ale oni ju tak robia odjakživa a u nás ľudia potom si ju dali dokopy s tými Španielmi, že oni robia údenú. No, jasne. Aha, že oni nepoznajú normálno napríklad mm-hmm. a tak ďalej. Ale a to je naozaj, ježiš, to je strašne dobrá paprika. Je, akože je super je... paprika. Tá z Murcie napríklad sú to gulaté papričky, také, jak poznáme tie štiplavé. Na trhu ideš, niekde si dá cigánsku, dajú ti k tomu nejaké feferónky, ktoré štípu tak, jak hovado. No jasné. Nenávidem. Môj análny otvor má najväčší problém s týmito feferónkami. To je gulaté červené feferónky, ja to nesmiem. To je úplne, že dovidenia. Malá zlata v pohode vôbec nevyzerá nič, veš, ten baraný mm-hmm. roh, tam má satanské tvary. Baraný roh je poď. Vieš, on neštípe nič, toto pozrieš, tak dáš si a to, oj, bože. What the fuck? Oh, to by mali zakázať tie malé červené prekvapivé. Toto sú tie isté, len sú sladké. No. Mm-hmm. Čiže má veľmi dobrú lahodnú chuť, naozaj, že sladučka je a pestuje sa v Murcii, v Španielsku a odtiaľ máme my. My sme sa pestuje aj Murcielago. Lamborghini. Aha! Tam rastú. Takže a nechceli sme ísť zase do tej úplne, že tej najznámejšej a nech každý iba tu pozná, mm-hmm. tu de la Vera. Mm-hmm. Tu každý, tu si vieš kúpiť už naozaj v obchode. Je obrovská produkcia tej papriky, vieš. Je dobrá, ale zase chceli sme niečo iné, tak sme... Mne sa páči príbeh dánskej udenej soli. Ktorej tej naborie okolo dreve? Aha, no, to je no, mega. To je mega sol, no. Vieš, jak sa vyrába normálny udená sol? Taká tá, že kebyže si chcem kúpiť v Lidli udenú sol. No teraz zistíme, lebo že vraj niečo sa tam schyluje, nejaký zákon, že nebude sa môcť používať to tekutý dym údenie. No a to je práve, že bolo tak, že
keď Únia zakázala údiť normálne, tak všetko sa muselo tým údeným, nie? Teraz, tým umelým dymom. Niečo tam je. Síry, klobásy, všetko sa muselo tým, nie? Lebo že normálne je karcinogén. Tradičné veci mohli sa údiť naďalej. Síry a klobásy, vieš, teraz si zober, že spraví dedo klobásu, dajú do tekutého dymu niekde, vieš. No kde by sme to dostali, akože to údenie je podľa mňa polovica tej roboty na celej tej klobásy. Ja som ale, donesol... ale napríklad, áno, ty si mi donesol udenú smaču pičku. Tak, z Peru. Tam myslím, že to boli tá bazeníková sa mi zdá. No. My sme tam potom boli ale ešte prijedné, tam boli soli a soli. Ale kúpiť, že kúpiš si udenú sol, kilo alebo také normálne v Lidli, tak to je obyčajná sol, ktorú proste prelejú takým sajrajtom a ono to urobí, že je to ako keby udená chuť. Áno, áno. Mhm. Ale je to proste chemka. To je reálne... To potom, to si môžeš natrieť rúbsak. Áno. A máš údený rúbsak, Braško. A reálne si ho môžeš žužľať, není problém. Je to hrozné, akože to je proste oje. S prepačením za výraz. Ale tak len 5% zo všetkých údených solí, teraz ideš niekde do obchodu a pozrieš si na webe, a z toho celého množstva je 5% soli údených normálne, na dreve, klasicky. A táto dánska údená sol, tá od teba údená, som dostal, áno. Potom som si ešte kúpil, teraz používam tvoju a tiež mi dojde, čiže budem si znova od teba kúpovať. No ja už nepôjdem do Peru tak skoro. No. Na otočku. On má krásny príbeh normálne, že ako je to na borievkovom dreve? Či čo, tá, ktorá je ten top, to iba naozaj, že máme do roka iba raz. To je niekedy pred Vianocami. Tak to je sol, ktorá sa robí podľa naozaj niekoľko storočnej nejakej receptúry podľa Vikingov. A je to sol, ktorú vodu nehajú odparovať na takých veľkých železných pánviciach. A zatiaľ sa zapália borievkové pne alebo kusy dreva. A leje sa tá odparená voda potom na tieto pne a tá sol na nich skryštalizuje. A to sa dáva nice. Do toho. To je že brutál. To je brutál. A potom je... Veš, toho nevyrobíš veľa, ty môžeš mať proste, to je... Nie, lebo, to je a hlavne extrémne... je to drpička, lebo no. Vždy, keď obleješ zapalený kmeň, tak ho zási. Že? Áno, áno, kryštalizuje a musia to dať dole. A ideš. Takže... Proste vieš vyrobiť. Ale tam práve, že není potom strašne veľa toho bordelu uhlia? No, vieš čo, oni to tak vedia nejakým spôsobom separovať z toho, že nie. Bolo čistá. Ale zas vieš teraz, či si dáš... No nie, teraz... ja som uvidel, viem, že bola čistá. Videl si ju, bola hnedá. To bola normálne... Len to musí byť tak skýpľavá robota potom. Určite majú to už nejak zautomatizované. Akože ten celý proces výroby nepoviete nikto, jak to je, aj keď akože sa ich furt pýtam na to. Ale jednoducho to je tajné, to je ich a oni to nechcú povedať nikomu, oni to majú už niekoľko generácií. Musí tam zamestnať. Hej, dokonca oni už nemôžu, že vraj v Dánsku, tú borievku ani sekať. Takže oni ju musia nehať doniesť z Norska, kde je to povolené. Čiže akože oni to stále chcú robiť tak, ako sa to robí, aj to robia, ale je jej veľmi málo, naozaj máme ju my, pár kil nám dojde naozaj niekedy október, november, ale zase máme druhú, s ktorou oni vlastne robia vo väčšom a to je sol, ktorá je údená tiež táto istá sol, tá istá technológia, nehajú odpariť vodu na takých veľkých železných pánveciach nad otvoreným ohňom a potom sa údí vlastne sol, tak jak vidíme v Dánsku, majú také tie údiarne na ryby po ostrovoch tých malých, také stavby, tak niektoré prešli na to, že údia sol. Sol. Aha. A údia ju normálne na bukovom dreve, údi sa tam niekoľko dní a tiež je to akože, to sa nedá porovnať, to je dokončovacia sol, čiže ty si spravíš voľské oko a dá si pár zrniečok a myslíš si, že tam má slaninu. Nie do vývaru, ale... No. Pár... Vieš, a myslíš si, že tam má slaninu, že si dá slanina nikde. Jasné. To je dobre. V pomere cena výkon by to mohlo byť nebolo. Je to jedna z mojich najobľúbenejších ingrediencií na varenie. Hej, a teraz... Dáš 5 malých kryštalíkov, rozbiješ mažerikom, posypeš, brutál. A nie len tvoja, naozaj, že veľa kuchárov si na to teraz veľmi navyklo. A teraz sme skúšali nejaké recepty na tú tému údená sol. Veľa ľudí sa nás pýtalo, že čo, kde, ako ju použiť. A spravili sme manželku, že ona ide robiť pyré zemiakové, spravila zemiaky, pyré, dala zovrieť mlieko, šupla tam takú štvrť čajovej lyžičky údenej soli do toho mlieka. Jasne, že v dobrom mlieku sa tá chuť naozaj že dosť dobre na seba nachytí a spravila s tým tú kašu a naozaj tie zemiaky chutili, aký by si ich vybral z pahreby a spravil si z nich pyréčko, akože niečo neskutočné. No. Kamo, dobre. Predstav si, že vieš robiť vlastne takto údený syr predtým, ako ho vyúdiš. Udené maslo, myslím, sa skúšal, či no.
Vieš spraviť normálne, že urobíš toto s mliekom, potom z neho urobíš sír, vieš, kľudne čerstvú mozzarellu, potom tu vyúdiš na skarmozu alebo tak a máš reálny sír, ktorý bol udený ako keby predtým ako bol... to bolo kolo. Nice. Nemáte za čo, nápad pre vás. A sol bereš akože skade? Či to už z Dánska? Z Dánska a tú udenú, ale máš nejaké čisté soli nejaké? Ešte klasickú sol máme z Chorvátska, z Nin, čo je taký známy solivár. A dokonca teraz dostali aj označenie, že to je organické. Takže nepoužívajú žiadne nejaké bielidlá, žiadne zhrudkovacie látky. A to je morská sol? Už čo môže viacej byť? Akože... Nie, dokonca je teraz... Je to kameň. Vieš čo, sol nemohla byť doteraz ani vôbec organická. Prečo je to... Lebo nie, nikto nevedel... Je to anorganická zločenina? Že čo sa stalo v tej hore, odkiaľ ju ťažili a niekto tam nevylial nejaké chemikálie. Vieš, akože organické mohlo byť to, čo si vypestoval a mal si nad sebou nejaký dozor, alebo ti robili nejaké odbery na pesticídy. Dobre, ale urobíš rozbor, je to 100% ale ACL, jednoducho to, nemohlo to byť, no. Takže to teraz, je divné. Teraz sa to nejako menilo. Sol nemôže byť organická. Sol nie je organická. Áno, je to anorganická zlučenina. Ak som ešte, akože ja som nikdy toto akože nemal. Akože my rozumieme, že organik označený. Ja áno, ale chápeš organik, že ten organik reálne, že dojde ti test a je to 100% NaCl. A ty na to nemôžeš šupnúť organik, lebo nevieš, že... A vieš... Do toho očúral. Hej, viem, že to není očúrané. No, bola by tam... No, ale to, ja som bol v... To bolo v Bolívii na Solnej púšti a viem, kde všade som tam čúral. To bude tá várka predpovedať. Áno, áno. Ale je to v poriadku, lebo ono sa to... Vieš, chápeš... Tak ale túto sol máme len do zmesi. Napríklad my ešte nepredávame teraz nejakú sol, máme tam už dve také, ktoré by sme chceli zaradiť do ponuky. Jedna je Hasno, to je z Norska, to je braná ako morský sneh. Jedna z takých najkvalitnejších solí a jednu skúšame takú pyramidovú z Grécka teraz. Uh-huh. Pyramidová sol, to je bežné, najprv Feroprda Jožovi, potom Jožovi. Musíš kúpiť 2 kila, aby si mala... Lebo 2% z toho sú tvoje. Ale keď odporúčiš ďalších 7 ľudí, čo kúpia 2 kila. Ale napríklad túto sol, ktorú sme začali kupovať z Chorvátska, tu z ostrova Nin, tak je tá sol naozaj bez všetkého, lebo tak ako som hovoril, že Čízio skúšal robiť to maslo, Tomáš, čo robí veľmi dobré syry, tak on, keď robí zrejúce syry, ktoré naozaj že má ich že topky, nemôže tam dať sol, ktorá obsahuje nejaké... To predáva? Hej, jasne. Nepozná Čízio? Vôbec nie. Ja, veľká. Čízio. Čízio, absolútne top slovenský syry, robí chalan... A ale že brutálne. Začal neviem koľko, 5 rokov môže mať? Môže byť. Tak si ho zavolajme. A jedný, že ja som ho objavil kvôli tomu len, že vypražaný sír od Čízio. To je, že... Sa začal robiť v jednej reštike, potom vypražený sír od Čízio v druhej, potom sír od Čízio som videl niekde v tretej. Znie to tak Čízi ten názov. Čo to neviem, je? Či by som tomu veril, keď by som to videl v reštike. Prvú chvíľku som bol, že to bude nejaká dobre. Vegánska p***. Vina. Že, no presne, to toto presne, mám presne že, nejaký že oný beyond cheese, či čo presne, to je. Presne, že nie, ani nejdem zisťovať, čo to je. To je proste nejaká bezlaktozová chuľa. Tak to znie, no. Že marketingovo nemá chalad moc dobrý názor. Nemá dobré, mám brutálne. Akože... Ani nepotrebuje, ja si myslím, že okay, poznajú, akože... ale akože... No a tam mi toto mi on hovoril, že takúto sol by potreboval, tak sme to začali zháňať. Naozaj je to problém dneska zohnať sol, ktorá nebude mať v sebe nejaké bielidlo, nebude mať v sebe nejakú antihrudkujúcu látku. Hej, jasné. Takže... A je jodizovaná, alebo nie je jodizovaná? Nie. Úplne obyčajná, ktorú to zbierajú to vieš proste tými hrablami z tého povrchu hladiny mora. Tak to sú tie dokončovacie soli, vieš. To není sú soli, ktoré by si ty... Potom by koľko stál ten sír, vieš. Keď... Že ty nemôžeš zobrať Maldon, pomliť ju a... A môžeš, ale Maldon, kilo, ja neviem, 20 eur, neviem, tak. Čo dostaneš, tak potom a ty do tých sírov potrebuješ, ja neviem, mesačne 50 kilo soli. Dobre, chápam. No, takže toto na projekt nebolo... je to zaujímavé, na celú výrobu je to... Okay, to je jediná kvalitnejšia sol, ktorú mám doma, mám Maldonsku. Naučil ma tehotný kuchaš, toho tu musíme tiež niekedy zavolať. Udenú paprika, Maldonsku sol mám kvôli tomuto chlapovi doma. No a on zistil v tých syroch, že vyhovuje to, lebo neboli tam tieto látky a tie zrejúce syry, teraz spravím nejaký syr, možno on ho tam má 2 roky zreje mu a teraz zistíš potom, že je zlý, vieš, lebo si tam dal nejakú zlú sol. Základná surovina syru. Alebo a to môže byť nejodizovaná soľ? No, no hej. Akože keď ju dávaš do nejakých výrobkov, nepoviem, ale akože také, že ju predávaš, tak... Není na to zákon? Však kvôli tomu tu sme všetci, nie? Že sme... Na to, ak si dobre hovorím, tam prišiel slovenský vedec, že musíme jodizovať sol, aby sme nevymreli ako ľudstvo, lebo máme málo jodu.
Už nie som si istý, či to ešte stále platí. Takisto ako neviem, že či ešte stále... píše sa to Florida, nie Florida v pastách. Kedy si bol Florid notná vec v pastách? Ako toto si overím. Už teraz je opcionálne. Lebo není som si neistý, možno si my Dropčekovi dávame bez Floridovú pastu. Lebo nevie vyplúvať, ešte furt to žere a vycúca to všetko. Tak dávame bez Floridovú, aby náhodou sa nám neotravilo. Alebo tak. Ja som teraz asi zistil, že na tú kefku, čo mám tú elektrickú, že musím používať tiež pasty bez nejakej zložky, ktorá presne robí to, že pení. Takže sa to, že nepeníme pasty, že sa sa úplne... To je dobré, no. No, úplnosti hore dale. To je jediná sranda na umývanie zobov. Že áno, to že to pení. Nič, a ešte pení. Väčšinou tieto pasty majú príchod, že mango. Že nie je pepermintové, vieš, si majte zobie, že čo robím? Nejaký gelik, vieš, že melónový. Že to fakt. Sa mi stalo naposledy. Ja nenávidím pepermintové pasty. Ja musím mať pepermintovú. Ja nemám rač teplavé pasty. Nemám rač. Ja si umývam Arturovou, jahodovou. Odkedy Arturovi máme... Hej, odkedy máme Arturové malé, tie Elmex for Kids, ja som nepoužil inú pastu. Ja si tam zubní pasta perlička, to je proste jednička. To bola jediná zubná pasta, na ktorú chodili reklamy, keď som bol malý pre deti. A potom prišiel šampón, čo neštípe v očiach. Pán Johnson! No. A je tak štípal, jak svíňa. Štípal. Som nikdy nepochopil, že štípalo to v očach. Jo, dobre. No a ty teda nemeleš žiadne korenie. No len keď robíme z mletu. A škoricu ešte kupuješ mletu. A škoricu mletu, lebo to, kto nemlel, tak nevie, o čom je život. Čak, ty si teraz ukazoval tú naozajstnú škoricu, tú kráľovskú škoricu z toho kráľovského sadu. Hej, to bola kráľovská škorica, nefritová, mohol som ho doniesť. A to je neuveriteľné. To je kráľovská škorica, kámo, nie to bolo... je to bežná, priemerná európska škorica. Takto hrubý. To bola 12-ročná kôra. To bolo normálne, že to bolo neuveriteľné. To bolo, že ako koberec. A to je teda niečo úplne iné ako normálna škorica. Nie, to isté. Normálna škorica je takáto. Tam ide o ten, jak by som to povedal, o kedy sa zbiera, akým spôsobom sa zbiera, vieš, lebo teraz sú... Aj staroba stromu. Áno, akože... sú cejlonské škorice, ktoré sú akože najzdravšie pre nás, pre ľudí, ale oni sa zbierajú čo najtenšie, čiže oni môžu aj z konáru ho zobrať, z kmeňu, odozik a dial, a veľa, veľa tých tenučkých jaká papierikov rolujú do jedného. Mm-hmm. A tým, keď sa pozrieme na cejlonskú škoricu, pozrie sa na tú rolku a vidí, že je veľa vrstiev, je OK, tam sa to akože aj označuje označením C. My máme C5, to je asi taká akože dosť dobrá kvalita. Cejlonská má 5 závitov, hej? Aj, má aj viac, potom je Alba a tak ďalej, akože. Ale áno, akože má ich. Môžu to byť závitov. Ale potom je škorica táto kasia, to je vlastne ďalší druh škorice, ktorú si veľa ľudí myslí, že pre nás je nezdravá. My sme na nej vyrástli všetci, vtedy to nebola žiadna cejlonská, hej, to je tá vlastne čínska škorica, tiež sa volá, tiež je zo stromu kasia, indonéska tiež. A prečo nezdravá? Má kumarín v sebe tiež. OK. No, takže jedine cejlonská nemá, ale akože není to až taký problém. To je ináč tá vec, čo sa zistilo teraz, že kurkuma není až tak super možno dobrá pre teba? Kurkuma je super, ale musíš umiešať jeden korene. Lebo všetci hovoria, že kurkuma super zdravá, protizápalová, všetko toto, a teraz len vlastne actually sa zistilo, že v podstate to možno ináč není super dobré. Ja ju beriem. Ju brať vo veľkých množstvách, lebo má niečo a niečo, čo actually ti robí zle s hormonami. Ja beriem nejaký... Animal Flex ako klobovku a to je vyslovene, že 7 tabletiek, či koľko to je. A dve z toho sú kurkuma v takom, no, jak tabletka, vieš, takéto, čo vieš otvoriť. Intenzívnej forme. Typek hovoril, že tieto práškové, že vôbec nie, že sem tam môže dobre dovarenia raz za čas, ale tiež, že nie veľa, a že supplements s kurkumy, že vôbec nie. A že v postupne vlastne, že by sa na to malo prejsť, lebo je to nová vec úplne, ale že by mali, že pokiaľ sú akože zodpovedné tie spoločnosti, tak podľa týchto najnovších štúdií by sa mala začať kurkuma vytracať, lebo sa zistilo, že je to nejaký inhibitor nejakého alebo blokátor nejakého hormónu alebo niečoho. Môže byť. Vo väčšom množstve. Čo znamená, že všetci tí hippie ľudia, ktorí ráno vstanú, vieš, dá si proste celý zázvor, celú jednu kurkumu, zmixuje to, dá tam jačmeň, tak reálne to není to super zdravé. Však kurkuma ako taká, že vraj ako... má v sebe kurkumín. Merá sa kvalita kurkumy, koľko má obsahu tejto zložky. A teraz máš 4, 3, 11, podľa toho, jaká je oblasť pestovania tej kurkumy. Ale ty, keď nedáš k tej kurkume podľa všetkého, nechcem tu teraz mudrovať o týchto veciach, nie je to úplne moja parketa, ale čo som si akože o tom dosť načítal, nepridáš k tomu čierne korenie, čo má v sebe piperín.
Áno. Tak jednoducho, jak keby si nespravil skoro nič pre seba. Ale keď k tomu pridáš ten pipering, tej kurkume, tak oni so sebou no spolupracujú. To sú terpeny či flavonoidy? No ešte to sa ma akože veľa pýtaš. Lebo terpeny by to mali byť. Áno, reálne, že... A pomáhajú si... Sú to olejové zložky. Áno, pomáhajú si navzájom. Vieš, akože tieto dve zložky v našom tele, aby sa nám lepšie vstrebali podľa všetkého. Takže, a takto som to videl ako aj... pivo s borovičkou. Hej. Tiež sa no, lepšie vstrebe jedno s druhým, vieš, hej, keď to dávaš o samote. Ale nemyslím si, že tá kurkuma je taká zvlášť, ak sa to akože používa na kila v celom svete, všade. Mm-hmm. Vieš, každé indické jedlo skoro má... Hovorím, čo som počul v poslednej epizóde Huberman Lab. Hej. To slova len čo najnovšie informácie. Hej. No a poďme k tým zmesiam. Teda meleš, korenia, iba keď robíš zmesi. Hej. Zmesi... Iba pre klientov špeciálneho veľmi typu na objednávku. Ne, že budete každý volať teraz, hej, dobré? Čiže namiešaj mi dačo, hej. Ne. Iba pre mňa. Čiže miešaš takto, že na objednávku, alebo miešaš aj svoje zmesi, ktoré už predávaš? Svoje máme, 3, my sme to minulý rok spravili, už 4 máme už, lebo sme tam dali aj taký na pumpkin spice, niečo na taký štýl, tak po našom. Áno, to som videl. Hej. Takže do latečka, alebo? Hej. No. Akože mohlo by to ísť do koláčiku nejakého, ale vieš, Starbucks u nás spravil, že pumpkin spice je iba na latte, do kávy, kapučino, nikde inde nejde, vieš. Ale... Čak to nemajú v takej onej, to si nemôžem ja nadrbať? Áno, presne. Tak... Hey. Mi to daj šade, hoci kde? Áno, môže byť aj tak, že sa to dá použiť. Akože originál tiež pumpkin spice, niekto si myslí, že to je korenie, ktoré bolo marketingovo vymyslené, alebo tak, ale pri tom je to korenie, ktoré naozaj má dlhú históriu. Tak? Hej, keď som to zisťoval, že ako, čo... Čo tam ide a na čo sa to používa? Poď do toho. Vieš čo, akože prvom pumpkin spice, čiže na tekvicu. Na tekvicu, čiže koláči, keď si pečiem tekvicu. Hej, ale originál sa z toho piekol tekvicový koláč, pravdepodobne to doniesli Taliani asi do Ameriky, tento recept. A potom oni si to už tam medzi sebou akože trošku dorobili a podľa toho, čo bolo. Tak v prvom rade tam ide škorica, muškátový oriešok, neodmysliteľná súčasť. Pumpkin spice zmesi. Malo by ísť čierne korenie, my dávame dlhé korenie, napríklad do tej zmesi. A s týmto sa už potom tak hrá trošku, vie, že kto má rád teraz nejaké iné chute, čiže môžeš tam dať badián, môžeš tam dať čierny kardamón a tak ďalej. My tam dávame ešte zázvor, napríklad do toho, nech to má takú, lebo zázvor predsa je také, ja ho mám rád, to korenie. Áno. A spraví to tam takú ďalšiu dobrú chuť v tom. Ale potom sme začali robiť aj zmesi na grill. No, tie sme dali minulý rok von iba. Takže veľa ľudí, že prečo nemáte zmesi na grilla a tak. A... Tak príde grillovacia sezóna a väčšinou ľudí to chce tak, že zoberiem to meso, nasypem tam na čo mám, pomiešam a nechám to v chladničke postať alebo tak. Áno. To je napríklad fakt, že až tak veľmi, ak si mám vybrať, tak ja si chcem robiť sám vždy za každým. Ja úplne každé jedno meso si chcem robiť proste vlastný mažerik. Alebo dva, alebo tri proste. No áno, a veľa ľudí si myslelo, že vlastne áno, že čo to je jedna zmes vyrobiť a tak, ale to je naozaj, že to je hodiny, dní a robíš, miešaš, vyhadzuješ, lebo to je vyjde z toho úplne niečo zlé. Keby si videl moju nástenku, keď som robil nebezpečný obsah, tak akože neveril by si. Už ani ja som nechápal z nej veľakrát, ale nakoniec to korenie vyšlo tak dobre, že... Je výborné. Ešte mám. Je extrémne dobré. Je to naozaj, že... Som veľmi rád, že ako sa to celé podarilo. Spravíme dvojku? Mali by sme dvojku. Môžeme, no. Mám tam nejaké nové ingrediencie, určite by sa dalo niečo vymysleť. Išiel by som viacej do sladka. Išiel by som čerešňa alebo niečo. Niečo sladučké. Fakt, mango. Čerešňa, mango, niečo z tejto srandy. Čo je teraz nebezpečnom? Ježiš Kriš, to je tajné. Dobre. Ale je tam menej údenej soli, ako ja som chcel. To si pamätám, že... Ale je to dobré, lebo by potom všetko chutilo ako klobása. Ja som strašne tlačil, že veľa udenej soli, veľa udenej soli, ale je to na... Ja som ho používal, keď som bez servítky, ktoré možno niekedy aj pôjde vonku, varil... Ešte nebolo? Nebolo. Dobre, si vás šetria. Vôbec neviem, že čo a kedy. A tak som robil devinový guláš, že tam som ho dával a... Pamätám si, že nebezpečný obsah mi tam asi nechali. Musel to volať, že nebezpečné korenie. A také tie dve pasiky, ktorými si mal prelepenú tú škatulku, že jogi, tak to mi prelepili ako prvé. Že to je značka. Ináč, oni už veľakrát naše prelepovali. Neboli sme tam... Aj u mňa, keď som varil, kámo, prelepili mi. Ako proste, prvé, čo bolo, prišla baba do toho domu a takými malými nálepkami bez servítky poprelovala, že všetky značky. To bolo jedno, že na reprákoch, na všetkom. Dobrá robota, to by som povedal. Ale ona
dajú dole. Ale vychodíš hej, potom hej. Po byte a že... Podľa mňa ešte takže 2 roky potom bez servitky, že do pi... Jak streetarter, on to jak streetarter, vieš, že dojde niekde všade na nálepku tej gulačky. Ale ja som nechápal, aká tá... To bola mladá baba, taká celkom fešná. Ona už bola tak vycvičená, že ty by si v živote nenašiel tú značku. Ona takto preletela očami miestnosť a našla o 40 značiek viacej, ako by si ty našiel za celý deň, Krista. No a toto prelepoval ako prvé. Nebezpečné korene bola super, super zážitok. Pre vás, čo neviete, tak v nebezpečný obsah podcaste s Teom ľudia chceli od nás merch. Ja tým, že nie som až tak fanúšik merču, som bol veľmi proti merču. A potom navrhla LKH, Lukina, pozdravím ťa, veľmi dobrná, že čo takto merč, ktorý by sa dal zjesť. A to už bolo, že dobre, ok, som interested, tak som navrhol Yogiho a navrhol som, že vyrobíme teda zmes korenia. Ja som chcel tiež pork wrap pôvodne ako keby, alebo na pulled pork a potom sa to vlastne zvrhlo na všeobecné grillovacie korenie, ktoré vlastne vyšlo tak, že je to korenie na hocičo. Na hocičo. Áno. Na pukance, na nakladaný sír, na dokimči ho dávam, na hocičo. Čiže ak si zapýtal jeden z Patreonov, že čo je najuniverzálnejšie korenie, tak nebezpečné. Ja som to povedal. Ktoré nevieš kúpiť už. To ani ja nevieš ho už kúpiť, absolútne. Nie. Mohli by sme dvojku spraviť s nejakým akceptom na údenosť a sladkosť. Normálne je tak, že ma... Tak neviem prečo, ale čerešňové barbecue mi chodí po hlave. Čerešňové barbecue. Čerešňa barbecue, višňové barbecue. Normálne. Sa na tým. Koľko ste urobili toho nebezpečného? Fú, veľa. Ja som ešte aj sníval o ňom. Fakt? No. A ja som si myslel, že s takou maličkosťou... Koľko že... tých neviem, krabičiek? Neviem, koľko, veľa. Nepamätám. No, dosť ich bolo akože... Do tisíc obedal. Ale teraz to je taká ťažká vec, lebo teraz, vieš, my sme sa o tom bavili, že dobre, že však bude z toho možno 200 kusov sa predávaš, tak my sme sa... A ja som bol ešte taký, že či sa treba s tým srať, že s takými malými, že vieš, my máme tam koľko, 1500 Patreonov, vieš, z toho si kúpi možno 20%, aj tí, čo slúbia. Väčšinou 10 rátam. No, aj tí, čo slúbia, tak si nekúpia, vieš, že... Ale zase je to jedlá vec, vieš, možno to ich tak ako, no, že či sa, moje najväčšia halus bola, či tebe sa s tým oplatí vôbec srať, že či nezahadzuješ ako keby svoj mega drahocenný čas s tým, že budeš robiť niečo, čo vlastne možno ku koncu bude úplný prepal. Nikto to nekúpi, nikto nebude mať ono. A nakoniec sa predalo. Nakoniec boli ľudia, ktorí si objednali 10 blechoviek. Objednali. Hajzli, lebo teraz majú. A ja nemám. Hey, 20? Neviem, ja som dostal od Kupka. Tak 40. To bola 200 gramová blechovka, zle hovorím. 20 eur a 20 lásky. Stovka. To bola stovka max. Stovka. Tak bolo to iné, lebo ty si mi povedal svoju víziu a tak nejak sme sa tu akože o tom bavili. Mne sa páčilo, ak Teo a Franky vlastne neriešili, že tu chuť až tak veľmi, až potom ku koncu. Ale zase to bolo to, že každý má nejakú svoju pozíciu v tom. Hej. A bolo to iné, vieš, ak som to robil s Romanom, tak Roman profík, bum, povedal mi, tu mám recept, toto mi sprav, prosím ťa, sprav to tak zo svojich dobrých vecí, všetko, ak by to malo. Že on vedel, že konkrétne čo chce namiešať. Tam som to mal na gramy skoro. Okay. Ale ja som chcel experimentovať. A teraz ja som mal na tabuli nebezpečný obsah 1. Potom už sa mi nezmestilo, že 2, 3 som mal. Potom som to musel zmazať. Nebezpečný obsah 1, 2. Potom nebezpečný obsah 1, 2, 4, 9, finál verzia. Potom že 9, či koľko. Potom som už to musel zotrieť a že NO iba písal, bo nebezpečný obsah bolo dlhé, vieš. Nemal som miesto, akože nakoniec, ale 9, vyšlo. 9 variant bolo. Vyšlo z toho naozaj, že aj z toho, čo som vám dal vzorky, ani jedno. A potom z tých vzoriek sa spravilo také jedno. A máš nejaký finálny recept, že vedel by si toto alchymiu zopakovať? Jasné. To musíš mať jasné. Trezore. Nie. Máme to akože... Také veci, čo možno môžem povedať, tak tam išlo tiež andalimanské korenie. Udenasol, andaliman. Štípka Timutu. A hrali sme sa rôznymi bylinkami a nakoniec tam išla bylinka, čo veľmi veľa ľudí nemá rado, a to je rozmarín. A zapasoval tam naozaj, že super, veľmi som bol s tým spokojený celý. No, akože reálne, že z tých obyčajné pukance, keď si spravíš a posypeš, tak... A na to, že tam napríklad išiel cesnak, tak... Ja išiel som... čierny cesnak. Čierny fermentovaný. Ja som alergický cesnak, na cesnak a vôbec ho tam necítim. Najto je fermentovaný cesnak, to je v podstate čisté umami. To je len čistá umami chuť. A šitake, no. Jak sojovka, aj šitake čisto na umami vlastne, necítiš tam hryby. Hey. Je to len... Ti povieš, že to čisté umami a rozmýšľam, kedy mala mama v kredenci čierny cesnak, lebo v živote nikdy. Umami. Áno, presne. Čierny cesnak mám doma ja. Vždycky ho vydrbím.
Černý pomaranč. Áno, černý, černú. A teraz druhom sa začína fermentovať aj cibula. A zelených vecí mám doma. Čierna cibula, akože doma fermentovaná. Okay. Jak je cesnak, doteraz neviem, nemal som to ešte, ale už som to videl. Čiže zás to bude nejaká novinka. Stále sa s tými koreniami skúšajú nové veci, takže pôde sa niečo tam objavuje. Ale nebezpečný obsah korenie, to bolo akože naozaj. Tam som sa pritom aj dosť veľa naučil. O týchto jednoduchých. Niekto si povie, že jednoduchých. A nebolo, však tam je 20 ingrediencií aj viac. Ty vole. Hej. Koľko? Tam je vyše 20? Nie, myslím si, že 20 tam není. No, tak ám. To 20. Zoznam je strašne dlho. No, je. Takže... A čo ešte miešaš teda okrem tohto? Tie naše grilovacie zmesi miešame. Uh-huh. Jednu sme spravili máš takú. Máš tri? Alebo... Tri. Uh-huh. Jedna je klasický spok, to je vlastne cibula, čierne korenie, sol, cesnak. A my sme k tomuto vlastne, to je taký klasický texaský recept. A tam sme... Texas barbecue, hej? Ako... Hej, toto oni robia, iba toto tam dávajú. Niekto... Pozor, musíme to, že barbecue nie je grilovanie, hej? Lebo to je... To je úplne niečo iné. A tuto sme dali, trošku sme vylepšili a tiež to vylepšenie bolo. Pol soli sme nahradili údenou solou, čiže hneď sme tomu dali taký dobrý šmrnc a dali sme tam ten fermentovaný čierny cesnak na zvýraznenie chuti. Čiže to bolo, že super. Táto sme zjednoduchá, chuťovo super. Druhú zmes, ktorú sme spravili takú, že mohlo by byť niečo pikantné, nie? Že veľa ľudí má rado pikant. Tak sme spravili zmes, že chipotle bomb, dali sme tomu nejaké meno. Ide tam chipotle, idú tam zelené jalapeňovské mleté, tiež tam ide andaliman, údená paprika zo Španielska, údená sol. Nebudem viacej akože... Nie, neprezradzaj recepty, ale akože... len akože skôr, že čo tým dosiahnem, že keď si dám to, tak to budeme štiplavejšie barbecue, hej? Trošku, ale nie je tak, že by akože, kto chce veľmi štiplavé, nech si dá už potom k tomu. A je tam aj to amazonské chili? Nie, to žlté? Nie. Lebo to je nám aj to sa kvety. Hej, a to už ten, napríklad teraz není. To je neuveriteľné. Nemáme to. Nemáš to? To je škoda, že ste sa že to nemá. Hej. Lebo amazonské žlté čili, kam otvoríš a to normálne jak do kvetinárstva, keď vedeš. Mm-hmm. Na jeden je hrozné. Ďaleko za hranicu mojej štiplavosti. Áno. Že akože po štipkách, ale tá vôňa je absolútne že geniálna. Je. Ježiš Maria, strašne dobré. Čili čiže iba tak po štipkách. Čak aj napríklad, čak tie papriky majú brutálne chuťové profily, však nie, nadarmo sa ten Bhutan Chocolate volá čokoládová, ona fakt chutí ako čokoláda. Aj tie Reaper, aj tieto Ghosty, ešte aj ten Reaper práve, že? Ten Packer Ed ako smrť. Ho tak vypestoval, že on má naozaj krásne proste chute. To je fakt o tom profile. Na nešťastie proste sú ľudia, ktorým nevadí štiplavosť, takže... Hej, tie chuťové to... profily čili sú odlišné veľmi. To je není to furt len paprika. To není, že paprika. Štíka, to je fuf. To sú naozaj proste, že chute. Akurát, no to je ten problém, že aj štípu satanský. Áno. Hej, no. A tá tretia zmes, to sme mysleli zase také, že tak dobre, budú tam, bude niekto grilovať, budú tam možno deti, budú tam nejaké ženy, nelúbia štiplavé. Mm-hmm. Tak sme tam šupli takú bylinkovú zmes, kde sme sa zase pohrali s tými divokými koreniami, čiže išiel tam timut, ktorý chutí ako grep, čierny čaj, takúto, takú kombináciu, keby si si vedel predstaviť. A dali sme tam asi 7 byliniek. Mm-hmm. Levandulu, tymián, akože plno veci. Máš štiplavú, bylinkovú zmes a základnú zmes. Toto sme spravili a teraz chceme k tomu pridať nejakú ďalšiu, takže pohrávame sa tam s nejakým mangom. To uvidím, že čo z toho bude, jak to vystrelí nakoniec. A to bude si tak, nechaj do tejto a urobme normálne čerešňové, višňové nebezpečný obsah. Môžeme vystrelí. Nechaj si mango do čerešňové, višňové zmesi. Čo by sme urobili višňovú chuť? Vieš, normálne, že... Z višne? Ja som odborník. Vieš sa sušená višňa normálne spraví tým, že aj to bude mať chuť, nebude mať posušení sa... Mrazom sušené bude mať chuť určite. Biofilizované, okej. To určite bude mať chuť, takže aj s týmto sa dá pohrať určite. Je to plné chuti, naozaj, že sú tie mrazom sušené veci sú plné chuti. Ja tým krmím drobca teraz. No. Je to, mrazom? Určite aj seba. Je to, hej, z tvojho srdca? Je to veľký rozdiel. Fakt, akože tie liofilizované ovocia sú brutál. A vlastne, keď sa pohrá niekto s tým ovocím, bylinkami, s korením, akože nemôže z toho niečo zle vzísť naozaj, že... Ja zase budem tlačiť ten rozmarín a vyšňa rozmarín. Vyšňa, vieš čo, takto som si ja sedel som na záhrade pod čerešňou, takto som si sedel, jedol som si čerešne,
Vieš, ale už tak boli vysoko, že mám ten taký dlhý rozmarín, keď som vyšiel na ten záhon, tak som sa ho držal, aby som na to nepadol, vieš. A jedol som si čerešne. A voňal mi ten rozmarín. A potom som jedol s tou rukou, už keď som ich mal nazbierané, vieš, a čo som jedol rozmarín. A hovorím, ty, ale to je vážne, vážne spojenie, že taká dobrá čerešňa šťavnatá s rozmarínom, to bolo, že... Who's a fucking genius here? No. Poďme do toho. Ja reálne, že višňa, rozmarín a chcem, máme to na zaznam, že som to ja prvý navrhol. Takže to sa mi veľmi páči. Napíšeme, zbytok že namiešané na podľa receptu. Aj, zbytok nechávam na teba, tradičné. Vyber ďalších 92 vecí, čo 90, sa k tomu bude hodiť. Nejaká melasa, vieš, niečo takéto. A zase znova z tej proste funky strany čierny cesnak a nejaké to umami, nech to má proste tú hĺbku, sladkosť. Kyslosť by sme nahradili sladkosťou. Necháme udené, necháme slané, ale namiesto kyslého, ovocného by sme dali normálne sladké ovocné, ťažké sladké ovocné. No, to je dobré iná, že? No. Tak sú rôzne cukre, napríklad máš muskovádo, máš panelu, vieš, cukor nie je len jeden, že hnedý, bielý, alebo dva. Nie. Dobre, vieš, plno druhov cukrov je na svete, vieš. Tak... Odkedy bol Palo Sekerka u mňa variť doma súkromne, tak mi ostal taký... Kokosový cukor, čo je to? Také pol guličky také. Nevieš ani za Boha, nevieš, čo s tým robiť vôbec. Tak normálne, daj ho do nejakého omáčky. No, do kávy. Ja neviem, koľko. Do kávy, že nie, presne. V živote som s tým neveril, vôbec neviem. U kávy, tak púšťam. Hej, celý, ja Palino... Dobre, kamen. Ľúbi tiež experimentovať s koreniami. Teraz bol u nás, on už akože dlhšiu dobu má od nás korenie, on je akože veľmi spokojný s tým. A tiež akože ľúbia. Väčšina šéf kuchárov, s ktorými sa stretávam, majú radi taký ten citrusový, vieš, taký doťuk. Mm-hmm. A bez citróna. Oni by chceli citrónovú chuť, ale nech tam nie. Ale nedáva tam citrón, hej. Mm-hmm. Takže... Však na to sú všetky tieto finger lime. Hey, tá finger lime, to je moja najobľúbenejšia vec. Áno, áno. To je strašne... Ale tak z jednej, chápem ich, pri varení je dosť ťažké používať citrónovú šťavu, lebo ti vie všetko zhorknúť. Z mlieko skúsiť, no, omáčku zdrcnúť. A je hlavne je to len jeden chuťový profil. Tá, a je to preflaknuté. Ten citrón je dosť preflaknutý. Máš oveľa viacej rafinovaných citrusov, ktoré sú proste zaujímavejšie. Mám akože, porovnaj si citrón, keď ti pokvapkám citrónom niečo a potom ti to pokvapkám sladkou mandarinkou. Je tam citrus, ale je tam aj sladkosť. Proste je to väčší profil ako len... Na rybu by som radšej citrón ako mandarinku. Mandarinka, kámo. Ja som tam teraz mandarinkové obdobie. Normálne, že mandarinku. Normálne si vytlačím mandarinkovú šťavu a s tým si polievam. To je strašne to dobré. Až ak určite, je to citrus. Je to aj sladké. Sladké, hej. A v tomto finger lime je absolútny killer. Finger lime, není to citrón, ani vyzerá to ako ani limetka. Není to, vyzerá to ako, ako banán z limetky. Ale je to špeciálny citrus, ty ho rozrežeš a on v sebe má... Pokázal si roztrihne. Ja, ako kaviár. Normálne to vytlačíš ako kaviár a sú to malé priesvitné guličky citrusovej šťavy. Každý samostatne. A to sme vyklonovali, alebo to tu je už dlho? To normálne je ovoce. Ja vôbec netuším, odkiaľ sa toto bere, vieš, napríklad... Je 100 druhov zemiakov! Je 6 tisíc druhov zemiakov. Ale to je presne také... Nehovor Poliakovýho, jeb. Že... Tak rukola. Vieš, že videli ste to niekedy za komunizmu rukolu? Ale to sa zrazu zjavilo a bolo, vieš. A bolo to. A ty na to furt tak pozeraš, že to je nejaká novinka, že to sme objavili v dažďovom pralese teraz, jak všetky tie sprostosti, alebo že len to tu nebolo, lebo to je to kokina, pardon, ale pre mňa je to pupava s marketingom. Je to pupava. Ale sa tu objavuje veci, Krista, vieš. Tak je to pekné, zdravé, chutné, niekomu to chutí. Je to pupava. Je to naozaj pupava. Agama žerie popavu alebo rukolu. Nedávať ľadový šalát, nemôže špenát, nesmie baby špenát. To podľa mňa agami vymysleli, že nesmú špenát. Hej no. Že chceme rukolu. Ja by som šiel naopak, že nechceme rukolu, chceme špenát. A kde sa to dá teda všetko kúpiť? Predpokladám, že web sme už povedali, hej. Ale viem si zbehnúť po tvoje korenie aj do nejakého Jeme alebo iného hipsterského supermarketu. Zatiaľ nie. Mm-hmm. Máme teraz... jednu prevádzku máme v Banskej Bystrici, mesiaren Stará tržnica, tak oni robia s mesom, stejky a tak ďalej. Môže si tam kúpiť. Mm-hmm. Samozrejme u Romana, ale jeho. To zase my nepredávame. My to robíme preňho, ale my to nepredávame. Tu Romanovú zmes a, korenia, ktorú ale si Roman ho nechal. Ale Roman nemá len zmes. Roman má akože tú zmes, super zmes. Porgrab. Normálne to môžeš chytiť, môžeš tať na kura, je to také isté dobré. Okay. Má potom čierne korenie, ktoré si on vybral. Uh-huh. Momentálne tam má, myslím, že jedno indické korenie vysokohorské, ktoré sme mu dávali a korenie z Madagaskaru čierne, ktoré momentálne nie je
je vypredané všetko a čaká sa na nový zber, či nedojde hurikán alebo dojde. A potom vlastne tam je ešte sol, ktorú on má vločkovú, takú pyramídovú. Toto si on vlastne, on toto chcel od nás, my sme mu to spravili, on je s tým veľmi spokojný, čiže tam si ľudia vedia určite kúpiť. Čo je pyramídová sol? To je sol, ktorá v niektorých oblastiach na svete vie, pri tom, čo hovoril Kubo, že tých solných pláni sa ťahajú tie soli, tak ona vie získať tvar takej pyramídky. OK. No, že vyzerá to. Kryštalická forma je proste taká. Ja napríklad toto sa priznám, že ja mám niekedy nervy na ten Maldon. Že v rámci akože dentálnej starostlivosti není väčšia koktina ako vlastne tie obrovské 2-centimetrové kryštály tej zely. A ty sa na to kúkaš. S nožom, s vidličkou na teba idem. Normálne jak vajíčko, keď otváraš, ty vole. Aj doma, normálne doma, keď si robím steak, tak normálne si mám väčšinou si tú údenu dávam, ale aj tá ma hrozne hneva v tomto, lebo vlastne ono je to finishing salt úplne nakoniec a aj tá tvoja, aj tá, čo si mi dal, tak je proste kremeň, to je normálne, to je proste, to, akože není to holubý kryštál, ale je to šupa. A ty si to dáš a to je chrup, z tomu sa nevyhneš. Mm-hmm. Čiže ja to normálne idem cez mažerik. Aj finishing salt, mm-hmm. U mňa doma, keď varím, tak dávam takto. Lebo fakt ani za Boha, mne sa to nechce a nechcem ani malý, aby chrupol. Hey, vieš, malému nemôžeš dávať cel žiadnu, ale aby mu to chutilo, ten kúsok mu dám, tak takto čo? Dám mu meso, dám mu špagetky a vedľa na tanier mu dám 2x2 cm soli, taký ten kryštálik. To si olizuje, jak slepica, ty vole. Ja som dneska presne urobil tú sprostosť, že som maldonskú sol použil do vody, v ktorej som varil špagety. Lebo som inú nemal. Krátka, vždy kúpujem kilo takej tej cestárskej, ktorú mám presne na to, že neusolím vodu, keď varím niečo v slanej vode, lebo tam sa fakt neoplatí dávať inú, len tú, čo kilo kúpiš za euro. A tá mi presne došla, tak som mal iba tú. Dobre, nevylámeš si na nej zuby, kam? Proste nevylámeš si zuby, sorry, ja to hovorím otvorené. V pohode v reštike toto všetko, chápem to u Romana šade. A mám ju doma, ja používam ju, ako si ju proste podrtím. No, vidíš. Čo už, fuck it. Tak to tieto dve preda, akože máme teraz stále, čo majú na sortiment zajednaný a to budúcna vlastne, teraz to bude ešte ďalší, mala by byť cípka. Čiže mali by tam mať v tej ich predajničke malej... U Ludvíka? Hej, naše nejaké korenia a takisto asi tak za 2 týždne budeme mať hotový obchod v Galante. Kamenú super. No. Paráda. Môžete potom prísť. A budeš tam robiť aj tasting? Hej, už ináč už akože... Každý si donesie 100 eurovku, kde si ju predrolujte. Vieš čo, už viacerí mi rozprávajú, že či nespravím nejaké workshopy a tak ďalej o tom korení, ako čo s čím robiť, tak uvidím. Akože. Lebo tak ako si má človek kúpiť korenie, keď ho nikdy neochutná? Tam ho u nás bude môcť dojsť, ochutnať, ovoňať, hoci čo môže spraviť. Nemusíte sa hambiť, hej? Nie, na to tam bude. Bude ku každému koreniu fľaštička so vzorkou, môže si ovoňať, odsypať, čo len chceš, akože je to na tebe. Je to vždycky lepšie, keď ten daný človek to vie ochutnať. Teraz darmo ja rozpíšem celý chuťový profil na nejak... Ale to je, keď rozpíšeš kvínu. Tiež tam každý cíti, čo chce a vínar na tú flášku dozadu napíše, čo mu najviac vyhovuje. Hej, takže je to tak, no a... A to ja sa hambím, ja sa strašne hambím, aj keď som v mesiarstve, aj keď som všade, ja sa hambím pýtať. Reálne. V živote som sa, ale v živote som sa vonku nepýtal, že do mesiarstva, že viete mi pomliť? Čo je, že normálna vec. No jasné. Že dojdeš, ja nikdy. Nakrájať. No. Ja som tiež som kupoval. Ja sa vždy hambím. Ja tiež, ale väčšinou sa už spýtajú, že pohovorím, že potrebujem toto. Na čo? No. Hovorím rezne. Tento kúsok nakrájam, mám ho na rezne? Hovorím, jasne, nakrájajte mi. Vieš, aj vyklepte, prosím. A hej, jej, no, obalte, vyprášte, prídem o hodinu. šalát, kúpim tu vedľa v rybe. Tým sa nemusíte srať. Však jasne, že to je, mení sa to celé, jasne. Tak voľa, kedy vieš, si kúpil pol svine, lebo nebolo iné, teraz si ideš, no, kúpiš si kare, panenku, čo chceš. Čo chceš? Kúpiš, vieš. Jasné, aké chceš, vieš. No. Ale zase aj pol svine má svoje čaro. No. My sme furt kupovali celú. Alebo sme si vychovali, joj, to boli časy, no. Keď sme si ešte vychovať, joj, to zabíjačka spraví. Ja sa nechcem takto o svojej rodine vyjadrovať. A ty si Galantian, či? Hey. Akože Origoš. Hej. Bo si spomínal aj nejaké okolité obce. Hej, no však Čízio, ten je Dolných Salibách, to je kúsok. To je kúsok, okej. Okay. A on je tam pri tebe? Hej, jasne. Ináč v Galante by si okrem toho šopu mohol otvoriť nejakú normálnu reštauráciu. To ináč je veľký. Tam je, tam fakt, že... Galante? Nič.
Nič. Nič. Ty kakas, to je fakt, že peklo. Moderné bistro treba. Tam no ja som odtiaľ raz išiel do tej sypky u Ludvíka, kde ma strašne sklamali. Musíš ísť preč. Tam to bolo, že... A ešte potom je taká reštaurácia, že kúsok pod Galantou, prvá dedina je taká echt maďarská. Tam som mal taký, že Čarka? Plnený kapustový list z... Ja, to je Matúškové. Matúškovo? No, tak to bude ono. No, to sa... Toldy, toldy. To bude ono. No. Ale v Galante... To nič. Jeden burger tam je a to, čo bolo dobré, zavrelo a... Končil to celé, ale kaviár nie je tam, viem, či nie viac, v Bratislave. Tak my chodíme k one, nie? Jak sa volá? Eriková kaviáreň. Archív. Eriková. Archív, áno. Bar, kafe, archív. Bar, kafe, archív. Áno. Treba nejaké bistro moderné tam šupnúť. A vieš čo, ľudia sa naučili, že musia odísť odtiaľ inde, do Trnavy, do Bratislavy, vieš. A nerobí ti to žiadny problém, sadneš do auta, ideš, vieš. Nie, v tomto my sme super, akože zájazdová gastronómia u nás sa začala celkom fungovať. Fakt, že my sme boli kedysi divní z Jukov, že chceme ísť do nejakého mesta kvôli tomu, že sa tam chceme ísť primárne najesť. A teraz už zistujem, že nie sme divní, už sa to deje normálne. Ja som bol takto celý deň vo Zvolene, keď som tam bol kvôli hokeju, že som tam akože bol večer na hokej, ráno som sa tam zobudil a som tam celý deň, kým bol večer druhý zápas s Nemeckom. A čiže som si vygooglil veci vo Zvolenie, šiel som sa najesť na obed tam, na večeru tam a výborné. Ja tak veže, my celé nejdeme na večeru do Trnavy, alebo na obed. Actually vlastne na obed. Ja to bežne robím niekedy, naozaj. Akože keď do akadémie ideme na obed do Trnavy. Hej. A ideš sa nájsť a vieš, že nájsť sa dobre, odídeš domov spokojný. Ja, vieš, ja máš výletík. Vieš, nejak takto dojdeš niekde, vieš, nájdeš sa nájsť, dajú ti niečo pre teba, nevieš, čo to je a zaplatíš za to a ideš domov. Vieš, toto ja najviac chcem, raz to aj urobím, uvidím kedy, že napísať knižku takto zo Slovenska. Vieš, že fakt si prejsť do Slovensko. Akvaparky, ubytovania, jedlo a normálne. Nasrače najviac Slovákov tým, že donesieš, že... Aj Boha Máriu, aká je drahá dovolenka na Slovensku. Je, ale akože teraz je plno dobrých reštík, plno, však naozaj, že každý týždeň sa stretávam s nejakými veľmi dobrými kuchármi a vidím, že čo všetko chcú robiť, rozprávajú mi o tom, sem tam aj ochutnám a akože to, že dovi, dopo. Teraz sme boli u Martina v Martin Cooks v Trnave. Tam otvoril Perk, tam pracuje ako šéf kuchár a zavolal na otváračku, akože dole klobúk tiež. Akože, že on dal napríklad makau, to je citrusové korenie, ktoré máme, teraz nové, dal do perníku. Normálne, že perník upečený s makavom, ja som naozaj, že neviem, či som jedol lepší perník. Na druhý deň moja manželka musela doma robiť. Že taký bol dobrý, že normálne, stále si mal tú chuť v ústach. Nevedel si sa toho zbaviť, takže máme tu šikovných ľudí, šikovných chalanov a len je tu aj veľa zlých, nešikovných reštaurácií a potom... A hlavne v Bratislave je ten problém, to s Kubom v kuse rozoberáme, že to za podpriemerné služby platíš tak veľa peňazí, že tie kvalitné, to je, že... To ja keď niekomu poviem, že som dal u Romana 50 eur za steak, tak na mňa ľudia pozerajú, že chcel by som si niekedy môcť dovoliť dať 50 eur za steak. Hey, ale... A to je normálne. A to ale, je normálne. Ale keď ja ti poviem, že kľudne nekávam 14 eur za šitnú pizzu. Hej, no. A pizza je celkovo najväčší problém v tomto, že to máš toľko rozvozov a toľko, že... Ale keď je zavreté baziliko alebo oji, tak si objednáš už len z tých ostatných, ktoré tiež stoja 13, 14, 15 eur a je to obyčajná pizza. Hej. Je to 6 eurová pizza. Hej, žiadna pridaná hodnota. 6 eurová pizza. Hej. Žiadne dlhé kvasenie cesta, žiadne dobré suroviny. Nič. To je proste obyčajná pizza z plechovkových surovín. Plechovkový šampión, plechovková kukurica. Kedy som zvykol chodiť na 2 eurovú pizzu. Tak nie, Ježiš, čo, ne, do študentky? Ešte v Banskej Bystrici sme mali taký jeden pub. Bol siročinek na dekýši. Keď si objednal dve piva, dostal si pizzu za 2 eurá. No, a to bolo super, tam sme chodili po škole proste. A ja si pamätám, že Bratislava, však v Mlynskej bola tá študentka potom vedľa grillu, pamätáš? A to tiež bolo také, že to otvorili taký tí, ja ich nerad volám arabáši, ale na tí, čo hoblujú kebab a k tomu robia aj pizzu a pide. Ale tá bola výborná. Tak, hej, akože tam robili iba pizzu a za 3,50 bola, že mal si pizzu so základom a vedel si na ňu dať, že 5 ingrediencií. A tam mali tam tabuľu a dal si, že chceš salamu, sír, kukuricu, šampióny, baranie rohy a pokiaľ som povedal, že chcem štvoritý sír a šunku. A to bola pohode pizza práve, že to bola prvá pizza v Bratislave, kde chalení skúšali robiť normálne
kváskové, akože... Dlhé kvásanie, reálne, že to bola prvá ako keby neapolský pokus. To bolo šialené dávno. Ale hej, no to je tá vec, že môžeš mať za 15 eur baziliko, alebo za 13,90 a 14,50 úplne, že oveľa horšiu pizzu. Tak to je presne, to je také, že ja nemám problém dať 50 eur u Romana za stejky. Ale mám problém dať 45 v hociakej reštaurácii, ktorá to má len tak v centre mesta. Tak lebo vieš, za tých 50 eur nebude ti to ľúto nikdy, vieš. No. Jasne, tam máš dobrý urobený stejk. A tých 45 eur v hociakej reštike v centre mesta ti bude mega ľúto zrazu, iba že what the fuck. Áno. To je reálne, to je presné. To je tá halus, že nejde o to, že tie dobré veci sú drahé, ide o to, že tie priemerné alebo podpriemerné dokonca veci sú skoro rovnako drahé. To mi nedáva zmysel. Že halušky u Romana s brutálnym bôčikom na tom, ty kokos, ten pečený, čo akože není až tak o haluškách doslova, sú tam len ako príloha, tak, ale aj tak dobre. Tak dajme to, brinzové halušky u Romana s bôčikom stoja 15 eur a v meste v slovanskej reštike stoja halušky 14,50. Mm-hmm. Zo slaninou naviac 17. Tak potom mi povedz. Hej, no. A vieš, no... A sú to halušky, kámo. Sú to halušky. Hej, je to tak, no. To je 4 eurové, 5 eurové jedlo. Ale tak to funguje. Ze všim všudy v reštike, dobre, je to 6 eurové jedlo zase. Je. Ale viac ako 6, aj s tým všetkým, čo mám okolo, aj s tou stoličkou, aj s tým stafom, to 6 eurové jedlo. Ja viem, koľko stoja naozaj, proste to s tým nepohneš. Nemôžeš pýtať 17 eur. Máš v Bratislave dobrú slovenskú reštauráciu? Myslím, že neviem. Takúže typickú, že prídu turisti, zoberiem ich sem na dobré halušky. Vždy som bol spokojný v Slovaku. Viem, v živote som nebol spokojný v Slovaku. Viem, že je to hlina, viem, že to... V živote nikdy som tam nebol spokojný. Najnovšie už robia také, že nerozdeľujú účty. Ja, dobre, ja som tam nebol 10 rokov, hej. No, to znam, že bože, nikdy spokojný. Nebol som 10 nikdy. Rokov. Halušky iba doma. Ale už keď si pamätám, aj keď prišiel nejaký, tak som ich vždy braval do Slovaku. Nedaj Bože, ešte do toho flagshipu tam na tú terasu. To je drahý Slovak. Ale hej, jasne, tiež len čisto kvôli tomu, že viem, že majú konzistentne rovnako v podstate dobré halušky. Mm-hmm. Sú to halušky, tam nemáš na tom, čo doje. Bože, mám. Akože hej, dobre, ale najviac doje máš tou cenou. Vieš, to je tá vec, akože. Halušky sú v podstate tie isté šade. Boha, teraz mám chuť na halušky. Okay, ja mám chuť na halušky. Prečo sme prepli z korenín do gastronomie? A vidíš, napríklad... A ja si ich môžem dať s tou tabletkou, čo ty si vynašiel? Ja si môžem... Ja pôjdem teraz do lekárne, dám si 3 tie tabletky na laktozovú strandu pandu a ja môžem doma si urobiť halušky. Vieš, ale keď si kúpiš bezlaktozové mlieko, tak to je normálne mlieko, len tam prisypú ten prášok, z ktorého sú vlastne tie tabletky. Výborné. Napiješ toho mlieka. Není problém, dám si tabletku. A potom ešte neupať brinzu, ty vole. Ale ťažko je aj s týmito takými, akože salaše, neviem čo, vieš, že ide si za brinzové halušky a je to z prášku, vieš. No jo, toto väčšina takýchto, hej, popri ceste. Ale vieš, škoda, že lebo pekné stavby, dajú do toho peniaze, všetko, no, že vyzerá to super, sú... vieš. Dechtare sú super. Hej, ale je ich veľa takých, ktorí... Je veľa, no, áno, jasné. Samozrejme. A sú dokonca strašne veľa týchto reštaurácií začalo fungovať tak, že na porciách, to som to časne spomínal, že nemajú stáž držkovú, a oni ju nemajú kotol navarený. Ona má také myštičky zafolívanú držkovú, čo normálne nosia, ona to otvorí, prilehej do misky, zohreje mikrovlnka a donese ti. A takto vedia mať, že veľa tých hotoviek, že knedlu, skačku, maďarský guláš, sviečkovú, a že to normálne majú do fabriky, že to vyrába a nosí to po tých reštauráciách. Hey. A potom majú obedové menu 15 schodové. Áno, no. Tak dobré, ale tu už sa potom dostávam presne k tej fáze, že vlastne ako máš... Zohrievači. Pulled porky na street food festivaloch. Hej. Mm. Strašne veľa z tých proste street food trakov kúpuje už dopredu zavakuovaný, urobený pulled pork. Áno. A ty ho len... Áno. Jak všetky kebabiárne predávajú ten jeden veľký, čo rozbalíš, donesú. Ja si pamätám poctivo, keď ešte v tej Mlynskej vedľa tej Alibaby, ja som videl týpka, ako tam napichuje, ano. Pichá na ten rožen, ten mesa, enta, tamto. A vtedy som presne bol, že tu sa už nikdy nenajem. Že medzi tým hľadkal mačku, vieš, v ryti sa špára. A najlepšie kebab. Fuck. A tak Tomáš, jak vázi, ide sa najesť a nepozeraj sa do kuchyne, ne?
Radšej, neviem. Mm. Hej, to presne, že máme koncept otvorenej kuchyne. Všetci môže... Ne, to je má, ja som v robote, chodem piť. Dobre, tá Maria, ale chodí nikdy sa nepozrie. Chodí sa, ja na teba kúkať do roboty? Hej, presne, ne. Jak píšeš stand-up? Hej, to je môj čas, hovoríte. Hej. Tu máš jedlo, fako. No, dobre, ešte neatka, poďme končiť teda, poďme z tej brinzovej halušky. No a ty povedz niečo ľudkom na záver, povedz niečo ešte neatkam, nejaké no, múdro do života. Múdro do života. Dýchajte zhlboka, vieš všetky tieto veci. Nie, dýchať, nech dýchajú zhlboka a keď budú rozmýšľať nad tým, že čo si sypú na tie kvalitné mesa a zeleniny doma, aké korenie, tak môžu kľudne navštíviť náš e-shop a tam určite dostanú to, čo by si tam mali dávať. Je to rozumné. Hej, hej. Kúpiš si dobrú surovinu, nepokaz si ju proste. Ale vieš, nad tým to sa nikto nepozastavuje, že teraz kúpim si drahé meso, dobrú sviečkovú, vychovaný byt. Dobré niekde, víno k tomu. Víno, sír a neviem, kúpim si dobrú zeleninu niekde, kde niekto pestoval celý rok. Na farmárskom a potom dôfam. Ideš a otvoríš si korenie niekde z obchodu a nasypeš ho tam. Ešte už máš tak, otvorené, kámo, to už pol roka jediná, máme. Možno jediná ingrediencia s tou solou, čo dá tomu pokrmu chuť. A nikto si to neuvedomuje, že čo na to dáva. Ale tak akože, možno môžeme vďačiť aj tomuto tým niektorým zlým reštauráciám, že ľudia začali viac variť u nás. Lebo vidím, že tí ľudia varia, kupujú. Za to môžeme vďačiť aj vláde, že si nemôžeš dovoliť ísť zrazu do reštaurácie. Áno, môžeme. Aj covidu. Ľudia začali fakt variť. Začali variť, funguje to. Vidím, že vyberajú si suroviny, píšu nám, volajú nám. Vzdelávajú sa, to je úžasné. Chcú vedieť rozdiely, prečo máme 3 čierne korenia, aby sme im to vysvetlili a tak ďalej. Akože je to na dobrej ceste, si myslím, že už ak to bude v okolitých štátoch, tak to bude za chvíľku aj u nás s týmito vecami. A hlavne ľudia chcú ochutnávať exotickejšie veci. Chodia po svete, ochutnali tam niečo, chcú to ochutnať aj tu. Áňo. Škoda, že to nemôžem. Ale môžem, však lamu si to vlastne môžem pestovať. Lamu? Lamu, hej, lama je výborné meso. Lama mi zatiaľ najviac chutila. Môžeš pestovať? Jasnačka. Je to teraz taká kaviareň, kde majú dve. No. Tak sa pôjdem opýtať, že či... Zabíjačka. Keby náhodou rušili prevádzku. No. Že nechce sem tam aj reštaurácia? No, dobre, pane, ďakujem. Robím kompromis, dávam ti flašku. Ďakujem veľmi. Pane. Lebo nemám ani jedno XL-ko, ani jedno XXL-ko tričko. Sú tam samé M-ka, XS-ka, S-ka a 3L-ka. Ďakujeme ti veľmi ďakujem za reštaurácie. Ďakujem aj ja, veľmi pekne. Ďakujem krásne. Poďme si dať halušky. No teraz veľkú chuť si mi spravili na tie halušky, ale... Teraz si zober, že niekde korenie sa vypestuje na druhom konci sveta, a teraz čaká niekde, kým do dojde a kúpi ho. Ten niekto ho kúpi možno po roku, pokiaľ sa bavíme o priemyselne pestovanom veľa korení, tisíce tón. A teraz dojde niekde loďou, čo trvá asi tak mesiac, dva momentálne do Európy. A ešte tu niekde čaká v sklade ďalší rok možno. Kým ho nasadí. Kým ho predajú, lebo väčšinou to kupujú predajcovia na ďalší predaj korenia. Nekúpi si niekto. Čiže... Akože áno, tá korenie dlhodobo vlastne bolo obchodný artikel, hej, a viac sa kupovalo na to, aby sa predávalo, než na to, aby sa používalo. Hej. Takže a týmto sa veľmi stráca na tej kvalite. Čiže aj z tej obyčajnej, čo niekto si povie teda, že obyčajná rastca a kúpi si ju nejakú lacnú, tak je tam obrovský rozdiel medzi tou dobrou rastcou, čerstvou, odtiaľ to niekde napríklad z Čech a tou, ktorá sem ide, ja neviem, niekde z Egypta.